Včera som si čítala storky tej, čo lieči ľudí. A čo na to hovoríš? Bavila som sa, ale nebola som, iba som u Kristýny to čítala, lebo tam som nemala odvahu k nísť. Ale mala tam aj ADHD, nie? Aj nejaké psychické poruchy, myslím. Ja som sa jej chcela pýtať na bipolárnu, či akože, ale že zeler mi až tak nechutí. No tak to potom nie. To, keď ti zeler nechutí, to musíš byť bipolárna. To sa inak nedá liečiť. Každé ráno musíš, že... Ono sa to všeobecne nedá liečiť iba zelerom, takže keď ťa zeler ti nechutí, tak bohužiaľ, no. No super, tak môžeme začať. Teba nemusím inak predstavovať, pretože ty si asi prvý človek, ktorý je tu u mňa a poznajú ho všetci. A to nie je pravda. Ale myslím si, že áno. Myslím si, že áno. Áno, mm-hmm. Ja si nemyslím. Lebo vieš, ty si volám taký... sa Kristýna Tormová. Ja som rada, že máme úvod, lebo vlastne ja som nepredstavovala ani tých ľudí predtým, ktorých nikto nepoznal, len tak som dúfala, že ten poslucháč a ten, čo sa pozerá, že tak počas toho rozprávania príde k tomu, že kto ten človek je, takže som rada, že si sa predstavila. Ale ty máš... Prepáč, som ti narušila koncept. Dobre. Nie, práve, že teba som chcela, akože, lebo ty si taký multitalent a ktorú z tých tvojich funkcií, ktorú vykonávaš, lebo ty si spisovateľka, vyštudovaná dramaturgička, si herečka, moderátorka, spisovateľka, to som už hovorila, nehovorila asi, si matka. Čo z toho, z týchto tvojich profesí je to, čo si tak najviac? Tak materstvo to je životný štýl, to sa neráta, hej, to je životný štýl, ale to som najradšej inak, ale... Iba keď to striedam s tými ostatnými, čo si vymenovala. A keďže ja to mám tak, že nedokážem robiť jednu činnosť dlho, okrem materstva, to už 9 rokov sa mi úspešne darí i neúspešne, tak ja musím striedať tie činnosti. Preto ich mám toľko, lebo ja sa vždy nadchnem pre novú vec. To je typické pre ľudí z ADHD, že áno. Takže sa vždy nadchnem pre novú vec a potom nastúpim na tú vlnu a v nej sa veziem a keď ma to prestane baviť, tak zase idem robiť niečo iné a takto to striedam a proste behám od jedného k druhému. Čiže vlastne tvoj úspech je vlastne kvôli tomu, že máš nejakú psychiatrickú poruchu? Inak myslím si, že áno. Lebo ja to tak mám, tiež som si tak hovorila, že... Ja som vlastne, za to vďačná. Áno, a ja, že všetky najlepšie veci v mojom živote, ktoré kedy som vymyslela počas manických epizód. Takže vlastne ono, tým, že som... ťuk na hlavičku, je vlastne super, lebo keby som nebola, tak teraz to asi netočíme. To tiež podľa mňa vzniklo počas nejakej tej epizódy. Môže byť, vieš čo, táto epizóda vznikla počas epizódy tiež. A ja mám ešte takúto, že afektívnu poruchu, čiže keď mi niekto povie, že som afektovaná, tak ja poviem, že áno, mám na to papier. Že ja sa strašne akože, vieš, že natknem. Mm-hmm. A čiže ja keď niečo robím, môžeš si byť 100% istá, že keď som to robila, tak som bola, že 200% akože ma to bavilo, že málo čo. A presvedčená o tom, že je toto najlepšie, čo teraz môžeš robiť. Áno, ale akože mám to aj racionálne podložené, hej, že to nie je zase, že hoci čo teraz idem robiť, ale že robím to naozaj s chuťou a radosťou, tak možno aj akože hovorí, že teda o nejakom úspechu, tak neviem, no môj úspech je to, za svoj úspech považujem to, že môžem robiť, čo ma baví. Takže áno, môžeme sa zhodnúť takto oblúkom, moderátorským mostíkom na tom, že sme vďačné za svoje duševné ochorenia. Poďme k tomu ADHD. Ty si mi vlastne spomínala pred pár dňami, že si čerstvo diagnostikovaná a my sme si myslím o tomu, že tak dávnejšie písali a ja často vidím aj na profile ADHD v 30-ke, čo mám tiež. Ja tiež a som dohodnutá s autorkou, že príde tiež porozprávať o ADHD, lebo ona je asi taký najväčší odborník na to, keďže to má už v podstate veľmi dlho diagnostikované. A často vidím aj pod tými postami, že tam píšeš a komentuješ, že áno, toto som ja a podobne. Ako si na toto došla, alebo odkedy vieš, že máš nejaký takýto problém? Lebo ja napríklad, čo sa týka týchto vecí, napríklad ADHD, tým, že ja celý život fungujem tak, že proste moje myšlienky si skáču do reči a keby náhodou ich mám všetky porade hovoriť na hlas, tak by svet by prišiel na to, že existuje niečo rýchlejšie ako rýchlo svetla. Fakt, že to je, ale ja s tým žijem celý život, takže ja neviem, že existuje niečo iné. Ja si myslím, že to tak majú všetci. Už teraz viem, že nie, ale... Áno, to si presne povedala. Ja som si tiež myslela, že to tak majú všetci. A až keď som stretla mojho manžela, ja som tak, že ty nad čím rozmýšľaš? Som sa tak opýtala. A on, že nad ničím. Presne, nad ničím. Ja, že akože nad ničím. Že no nad nič, akože iba tak si. Že hej, ja, že to sa dá. A tam som presne na to prišla. A,
A teraz, tak ja som vedela dávno, že nie som úplne normálna, respektíve som normálna taká, aká som, ale teda však nejakých 15, 16, 17, neviem presne rokov rozprávam o duševných ochoreniach a duševnom zdraví a tak ďalej, čiže sa v tejto téme veľmi aktívne pohybujem už strašne dlho, aj vlastne so sebou musím pracovať, čo robím rada a ide mi to, ale vieš čo, ja som čítala taký rozhovor s Radovanom Kirinovičom, neviem, či toho tiež poznáš, to je psychológ, ktorý sa špecializuje na ADHD a sám ho má. A potom som presne objavila toto ADHD po 30-ke a vlastne tak mi to celé začalo zapadať, začala som si o tom čítať, knižky, články a tak ma to akože zaujalo a už som si bola viac menej istá, že to mám. A ja teda nepotrebujem nejak vedieť diagnózy, skôr som taká pyšná, že už mám ten papier kvôli tomu, že už všetci, že ale nevymýšľaj, vieš, aj rodina, ale nevymýšľaj zase niečo. Zase niečo, presne. Zase niečo a teraz vlastne môžem povedať, že ale ja to tak mám, ja taká som, lebo mám na to taký papier. Takže ja sa teším a teším sa a dala som sa diagnostikovať teda len preto, aby som o tom mohla hovoriť. Pretože si tiež myslím, že to je téma, o ktorej by sa malo hovoriť, hlavne veľa rodičov je strašne preľaknutých, keď diagnostikujú ich dieťaťu ADHD. Takže by som tiež akože chcela v rámci toho robiť nejakú osvetu a ja neznášam ľudí, keď sa sami diagnostikujú. Preto som bola latentne ADHD a chcela som papier, aby som naozaj o tom... Aby si o tom mohla hovoriť. Mohla hovoriť, mm-hmm. Hej. Ale je to ADHD aj teda akože veľké prekliatie, hej, že to teraz znie, že sme, vieš, že teraz každý bude chcieť ADHD. Ale je tam v tom aj tá vec, že naozaj to, ja napríklad nevydržím byť celý deň funkčná, hej, že ja musím ísť po obede si ľahnuť na hodinu, lebo ja nevydržím s energiou vlastne, že ja si ju vydrbem v priebehu pol dňa a potom tú druhú polku si vydrbem v priebehu druhého pol dňa. Mm-hmm. Že musím medzi tým si proste pospať naozaj hodinu a musím spať strašne veľa hodín v noci a tak ďalej a zastaviť tie myšlienky by som tiež chcela niekedy, hej, ale keď sa ma moja psychiatrička pýtala, že či by som akože všetky tie svoje issues vymenila, akože seba celú, by som, že zmizli by mi tie trable, ale s tým by mi museli zmiznúť aj tie dobré veci. Či by som teda neexistuje. Ja som spokojná. Ale zatiaľ to znie tak, že ADHD je vlastne super, lebo sme sa tak zhodli, že nie, dobré veci počas toho robíme, veľa myšlienok máme, rýchle myšlienky, to by si niekto mohol povedať. A aké to má práve tie také úskalia, že čo to ADHD... Ako sa to definuje? Že čo sa tebe deje v živote? Nie som psychologička, ani nie som odborníčka na tú tému, tak nechcem úplne zavádzať, čiže naozaj môžem povedať, tvoje iba, ako to mám ja. Hej. No toto, že som strašne unavená, vlastne nedokážem absolútne robiť veci, ktoré ma nebavia. Nedokážem, ja neviem, pomaly kráčať. Napríklad blbosť, hej. Ale vieš, koľko ľudí sa na to urazilo? Lebo si mysleli, že vrátane členu mojej rodiny, že prečo ja musím ísť vždy pred nimi a ja im neviem vysvetliť, že ja neviem ísť. Vieš, že pomaly, ja neviem pomaly jesť. Ja neviem pomaly variť. Ja neviem robiť veci pomaly. Ale vieš variť, to je zase. A veľmi dobre, ale rýchlo. Čiže ja viem rýchlo urýchliť aj vrenie vody, vieš. Nedokážem sedieť na jednom mieste. Nedokážem sa hrať s deťmi spoločenské hry, lebo by ma to zabilo. Proste ja sa tam unudím. Oni sú všetci tak pomaly. Ja mám niekedy počas predstavenia napríklad také, že hrajte rýchlejšie. Vieš, že som ako keby v tej postave aj v tej situácii na javisku, ale mám také, že Ježiši Maria, hovorte to rýchlejšie. Ježiš, poď, už to povedz. Vieš, že už chcem, mm-hmm. Akože je to, ale mne to je normálne, takže teraz tak akože vlastne hľadám, že čo ono, nedokážem sedieť na jednom mieste dlho, napríklad preto ani nechodím ku kaderníkom, lebo ja tam nedokážem sedieť. Na kozmetike síce tak zaspím, to je dobré, ale neviem si predstaviť, že by som chodila na nechty. Alebo ja neviem. Prosto, to je aj pre mňa ťažké. To nemôžeš ani ruky používať a proste musíš tam sedieť tie 2 hodiny. To nedávam. To nedávam vôbec. A čo také sústredenie? No to nič. Akože, keď ma niečo baví, tak sa viem sústrediť veľmi. A to je ten hyperfokus. Presne, A to nie je vôbec zase dobré, lebo teda je to akože na jednej strane. No tak vieš, nič nie je čierno-biele, ADHD je toho dôkazom, ale že dokážem sa sústrediť brutálne, lenže odpaluje mi z toho dekel. Napríklad teda, moja ADHD sa volá Božanka. Áno, má meno. To je Božana, hej. A my s Božankou sme už teraz v registrovanom partnerstve, hej. Je to taký taliansky vzťah, že aj sa milujeme, aj sa nenávidíme.
A môj manžel napríklad, keď mi píše firemný mail, že niečo treba k nám do firmy, lebo máme spolu firmičku, tak píše Božanke, hej. Keď je to niečo kreatívne, lebo vie, že Božanka to prosto urobí rýchlo. On napríklad, alebo napríklad taká vec, že ja dopíšem, ja pracujem hlavne večer, lebo cez deň som s väčšinou s deťmi, alebo chodím po podcastoch a pracujem večer a prosto keď večer niečo píšem a mám taký ten hyperfokus, ja potom neviem spať. Napriek tomu, že som hrozne unavená, lebo ja ten mozog ako keby neviem vypnúť vôbec. Vôbec sa to nedá. Ale to nie je, že idú mi myšlienky, to je, že búrka, lebo ja získam taký ten dopamín, adrenalín, endorfín, serotonín, boh vie koho ešte všetkého a proste mne... Hlava ide, len telo už potrebujem. Áno, ja som teda nikdy neskúšala žiadne drogy, ale cítim sa, tak si myslím, že človek taký trochu akože zdrogovaný, že vieš, taký proste. No ale môj muž napríklad už veľakrát som sa s ním o tom dohadala, nie že dohadala, som ho zdžubala, že keď mi večer poslal nejaké zadanie pracovné, lebo ja to nechcem robiť, ale Božanka chce. A on povie, že to nemusíš teraz robiť. A ja, že no tak to už keď som si teraz prečítala, tak to už akože bohužiaľ, vieš. Čiže on ma večer nabudí týmto, Božanka robí, vieš, a ja chcem ísť spať, Božana ešte nechce a teraz, vieš, sa tak dohadujeme, no hrozné. Ale nie, akože, pozri, predpokladá sa, že moje dieťa má tiež ADHD a vôbec si z toho nerobím ťažkú hlavu, lebo vlastne, vidíš, už ti ja nenechám slovo, vidíš, to je tiež ináč to je trošku, dobre, to je Božanka. Že vieš, že my keď sme boli malé, tak respektíve z ADHD alebo s tvojim latentným ADHD si začala niečo robiť, až keď si veľká, vieš. Ja až pred 40-tkou. A vlastne pre nás ako deti bolo ADHD, že nerev, nebuď taká precitlivá, sústreď sa, nemôžeš chvíľu sedieť normálne, nerozprávaj stále, neskáč ľuďom do rečí, čo to zase vymýšľaš, musíš to robiť poriadne a tak ďalej, a chod do svojej izby, čo tu máš zase nejaké emócie, neviem čo. A pre moje dieťa to bude, že ja s tým viem robiť a vôbec mi to nepríde ako zlá vec, lebo si myslím, že keď sa s tým človek naučí pracovať, naopak to môže byť užitočné, ak to má človek teda v takejto funkčnej forme, hej, lebo sú samozrejme ľudia za ADHD, ktorí musia byť kvôli tomu na liekoch a čo ešte najmenej, lebo však chvala Bohu na to tie lieky sú, ale ťažko sa im žije praktický život, hej, čiže my máme také dobré ADHD. Áno, dobré ADHD, presne to si aj ja hovorím, lebo ja napríklad, keď som pracovala a ja tým, že mám bipolárnu poruchu, a ja som do toho mala ešte tie manické epizódy. A mať manickú epizódu a k tomuto ADHD, to sa ideš zblázniť a do toho nevieš udržať tú myšlienku. To sa ti koľky ľudia rozprávajú. To je, mne to hovorilo tak často bývalý, že on má pocit u mňa, že ako keby som mala také telky v hlave a že všetky naraz mi idú. Že veľa takto proste také tie televízne obrazovky takto toto v hlave. Začneš spievať, a veľakrát mi hovoril, že vypni telky a sústreď sa na mňa, ale ja neviem vypnúť telky. A ja som si prvýkrát uvedomila, že je nejaký problém, akože čo sa týka aj tohto, keď som dostala prvýkrát lieky na bipolárnu poruchu, mne po nejakom mesiaci možno začali účinkovať a mňa to strašne tak utlmilo a mne prišlo, že som ako taký nejaký zombík, ale ja som nebola. Mne ľudia hovorili, že ty si konečne normálna. Aha. Že mne povedala kamoška, že má konečne pocit, že ju počúvam, keď sa rozprávame. A ja som zrazu mala pocit, že ja som, že ako keby som bola takáto, vieš? A popri tom to bolo len v mojej hlave, že ono mi to spomalilo na tú normálnu rýchlosť a ja som mala pocit, že sa proste svet spomalil, alebo ja, že som sa spomalila na 0,5, vieš, keď si pustíš proste nejaké video na... Áno. A ja som bola úplne takto, no to vieš. Si nepustím, ja si všetko púšťam rýchlejšie. No a presne ja som bola takto, vieš, že opačná, že taká spomalená. Vtedy som si uvedomila, že pre Boha, že toto sú normálni ľudia. Vieš, že a fakt to bolo pár rokov dozadu, že vtedy som to, si tak uvedomila, Boha, že toto sú normálni ľudia, vieš. Že to je divné, to je hrozné, no. Presne. Ale my si to tak doma aj hovorím, že vieš, aj mne aj dcery povedia, čo maminka ADHD, vieš, že mami sústreď sa, vieš, že je to super, akože keď s tým takto normálne žiješ a neberieš to, teda pokiaľ to máš v tejto forme, že teraz fakt vyzerám jak reklama na ADHD, a pritom my to máme len dobre spracované, hej, že to sa nenechajte tým obalám. Alebo skôr dobre smutný, zakomponované v živote. Ak ste smutní, že máte ADHD a neviete si s tým rady, je to prirodzenejšie ako to, čo máme my. Asi tak, že držíme vám palce. Hej, máme to. Aj dobrú prácu, vieš, že veľa, ja si myslím, že keby ľudia, čo pracujú v divadle, išli na diagnostiku akúkoľvek, nikto by odtiaľ nevyšiel normálny, že ja sa čudujem, že ty vieš, že máš vyštudované mudré veci, vieš, že... No ale to je
to je presne to, že ja som nedokázala za celú moju vysokú školu sedieť na jednej jedinej prednáške celý čas, že by som dávala pozor. Ja som prišla na prednášku a ja som nechápala, na čo sa tam chodí, lebo však ja som prišla a po 5 minútach som vypla a ja som bola hlavou niekde úplne inde, ale že úplne na inej planete. A potom to skončilo, odišla som a ja som potom prestala chodiť na prednášky, lebo pre mňa to bola najväčšia strata času sedieť tam, a keď boli že 3-hodinové. A ja som nechápala, na čo tam tí ostatní ľudia chodia, však veď to im nič nemôže dať. Bola a potom to ešte inak, myslím, dochádzka, ale nie no, som ale si istá. Prednášky neboli u nás povinné, že na prednášky sa nemuselo chodiť, takže to bolo fajn. Na tie cvika už som musela a to bolo utrpenie. Pre mňa to bolo veľké utrpenie a dlho som nevedela prečo, lebo ja som si myslela, že to ja som len taká, že nepozorná, nedokážem udržať tú pozornosť a podobne. A tí ľudia tam prišli a oni normálne tie 3 hodiny počúvali, zapisovali a potom mi na ďalšej prednáške alebo na ďalšom cviku povedali, ako oni všetko z tej prednášky vedia. Že oni to všetko pamätajú. Ja som nemala ani ja šajn, čo sa tam dialo. Absolútne. Ja nemám vôbec sluchovú pamäť teda a ja to musím vidieť napísané napríklad. Ja. Ale ja som to tak odžubávala ešte aj na základnej. Ja som mala naozaj veľké šťastie na pedagógov a pedagogičky. To musím povedať a hovorím to vždy, keď je možnosť, že im ďakujem, lebo oni naozaj, už ja som teda ročník 82, v tom období naozaj veľmi individuálne k nám pristupovali a oni keď videli, že ma bavia iné veci, ako si myslia, že by ma mali všeobecne baviť, oni ma v tom vážne podporovali. Ja som mala napríklad pani učiteľku Kremerovú, slovenčinárku, ktorej som odovzdávala zošity, ktoré boli celé písané zrkadlovo. Že a prikladala som jej na kontrolu zrkadlo. Nikdy ma s tým neposlala do keľu. Proste mala som tam všetko, akurát to bolo napísané zrkadlovo. Prečo som to robila? Aby som sa nenudila. Lebo proste, keby som to písala normálne, tak tam zemrem. Vieš, aj proste na gymnáziu, môj triedny pán profesor Krížan, on bol fantastický. Vieš, a to pri tom metodka, kde sú celkom kockoši, vieš, že ale tam ma normálne nechali robiť to, čo ma baví a oni videli, že som v tom dobrá, že to pomáha aj tomu týmu, tej triede, vyšli aké kultúrne veci, takéto proste písanie, slovenčiny, recitovanie a tak ďalej. A v tom ma nechali organizovanie divadla, vieš, že naozaj odo mňa nevyžadovali a nedokazovali si svoju, akože učiteľskú, pedagogickú silu a možnosť dodrbať dieťa. Naopak, proste takto to bolo. Čiže to bolo šťastie. A zase na VŠMU, keď som študovala dramaturgiu, mňa to tak strašne bavilo, že tam som si išla 5 rokov hyperfokus. Ale že šialený. To je, ja som sedela v knižnici, non-stop som čítala, úplne som mala najväčšia bifloška, práce som robila dopredu, na štátnice som bola naučená mesiac dopredu, lebo ma to tak strašne bavilo. Halus, no. To ešte som nenašla niečo také, čo by ma takto bavilo. Ja som práve napísala pod týmto v tomto stave knihu. Že presne ja som tak fungovala, že 3 mesiace v kuse, ale mňa potom tak vyplo, že ja som pol roka nebola schopná nič napísať. No a toto je ďalšia vec, že keď robíš toho veľa s tým nadšením, tak ťa vypne, to sa mne stáva. A potom nedokážem urobiť nič a ešte mám z toho takú ako keby úzkosť, že nie z toho, že mi to nejde to kašľať na to, lebo viem, že som urobil. Ja napríklad, my keď s manželom robíme jedno zadanie, tak ja to urobím za 5 minút a on to robí 3 hodiny, vieš, alebo mail písať, alebo niečo, vieš. Ja už som sa vykašľala napríklad na to, že napíšem niekomu, že Milánika, ďakujem ti za tento mail, áno, súhlasím s týmto termínom, budem tam, veľmi sa na teba teším, ale ja napíšem, že dobre. Alebo ani. Áno, ani. A že oka prídem. Oka, vieš. Nič, vieš, že proste, že na čo strácať čas, že rozumieme si, však ten čas si užijeme, tu, že sa budeme rozprávať. No ale to len chcem povedať, že ten taký meltdown, alebo čo to je, ktorý príde potom po tej manickej fáze, nie som bipolárna, ale tiež to je ten alebo hyperfokus, alebo to nadšenie, možno to súvisí asi aj s tou afektívnou poruchou, tak potom ostaneš taká, že čo to bolo, vieš, jak po Husenkovej dráhe, že po autodrome nie si taká vyfičaná, vieš, keď to tam tak pomaličky ide a ty točíš tým volantom. A keď prídeš z Husenkovej drahy, tak si chvíľu taká, že co to bylo ako? Také voľačo. Áno, no ale to ADHD nie je napríklad v materstve výhoda? Ako nevieš to asi porovnať s človekom, ktorý ho nemá? Nebaví ma hrať sa s deťmi napríklad brutálne. To je, bože. Ale môj muž to dáva, hej, takže to je fajn. Ale ja s nimi zase rada chodím na výlety a všelijaké zážitky, vieš, a toto. A vymýšľam furt zážitky a robím také tie kreatívne práce a tak, vieš, že aj pre mňa ráno napríklad zorganizovať odchod do školy a do škôlky a nachystať tie 10, je, že sa musím brutálne sústrediť. Brutálne. Ale majú veľmi pekné 10.
lebo vtedy ja si idem, vieš, akurát, že 8.20, keď ich umiestním, alebo o 9.00, keď ešte Alanka veziem do školky. Si musíš naspäť ľahnuť. Som normálne, že vyflusnutá. A ja to presne hovorím manželovi, že čo ti šibe, že ja mám za sebou akože také sústredenie a toto, že ty tak tej maily píšeš, vieš, si to tak predstavujem. Vieš, čiže... A ja to mám presne tiež v niektorých takých okamihoch, že si poviem potom, keď nad tým rozmýšľam spätne, si hovorím, že pre Boha, prečo som sa musela takto sústrediť, ale to sú fakt, že úplne že jednoduché veci. A ja normálne napríklad tú hodinu musím, že extrémne sa sústrediť. Napríklad, že pri lyžovaní, že ja milujem chodiť rýchlo. Ja fakt akože strašne milujem jazdiť rýchlo. Ale ja sa musím tak strašne sústrediť, lebo ja sa pozriem z toho svahu a vidím tých ľudí, ako rôzne sú, alebo kde sú stromy, skaly, niečo. A ja si normálne v tej hlave spravím tú cestu a zrazu idem. A že rýchlo, ale že ja zídem z toho kopca a ja som úplne, že taká, že, no, že zrazu to tak opadne. A lyžovanie je fakt dobrý príklad, lebo ja napríklad, odkedy mám deti, nelyžujem. A ja som lyžovala dobre, aj mi to išlo, ja až pod lyžovanie dobre. A naučila som asi 10 detí lyžovať a bola som fakt dobrá. Ale odkedy mám deti, ja si to netrúfam. Pretože ja viem, že sa neviem sústrediť. A že ja sa zabudnem a zapozerám sa na niečo, a zdrbkám sa, lebo už sa mi to miliónkrát stalo, vieš, keď sa ti tá spodná noha tak pošmykne a teba úplne toto, že aj chcem ísť rýchlo a vlastne presne potrebujem ten adrenalín, ale nie je to bezpečné. Prosto ja si to netrúfam robiť, lebo viem, že to pre mňa nie je bezpečné, že to nedokážem ovládnuť. A ja si veľakrát aj poviem, keď ako keby možno, keď zjazdím ten kopec. Tiež prejde. Možno, no. Ale že ja zídem dole a ja opäť tak vydýchnem, že fú, prežila som, super, môžem ísť znova. Ale že mám takéto v sebe, že a viem, že to nemajú tí ostatní ľudia, takéto, že po každej tej jazde si poviem, že wow, super, že som sa niekde nerozsekala. No, áno, a to je to, čo som mala pred deťmi. Teraz už je to takto. Lyžovanie, vidíš, dobrý príklad, zaujímavé. No, fakt, že vtedy to viem presne, že to je taká vec. Ja som sa na to pýtala priateľa, že či sa akože musí na to tak sústrediť, že nie, že proste idem, ale ja extrémne sa musím, že fakt, že úplne, že to je takéto, že extrémna sústredenosť a popri tom to by malo byť vec, pri ktorej vypneš, ale ja normálne ja sa po tom celodennom lyžovaní ja prídem domov a ja normálne odpadnem, ale nie, že by som bola fyzicky vyčerpaná, ja som psychicky vyčerpaná proste z lyžovania. A, no to a isté... vlek, to je peklo. Áno, presne tie. Počúaj, tá poma, čo ideš sama, čo ja som tam robila, ja som si muzikály spievala, vybočovala som z tých, ja viem, že to robia všetci, hej, lebo je to zábavné, ale ja som sa tam tak nudila, ja som z toho vystupovala psychicky vyčerpaná, lebo to bolo tak strašné peklo pre mňa, ísť tak dlho, strašne pomaly to išlo, pomaly, vieš. Pomaly, no. Proste, že to keď boli potom kotvy, ale som od teba staršie, vieš, to bolo, že ale wow. Stále sú, napríklad v Jasnej stále je kotva, že sme teraz išli nedávno na kotve dvaja. Cez víkend. A to je, to bol veľké... Počkaj, dvaja na kotve? No. To som nevidela ešte také. Nie, normálne máš také podriťov, len také... No. A vlastne áno, už viem, no, také. A to vieš, ale potom, že sedačko, aj tak je to strašne dlhé nuda, ale aspoň tam nie si sama, vieš. Áno, ja niekedy chcem, aby sa to zaseklo, aby sa stal nejaký zážitok, alebo vieš, že niečo proste, že už, že to je hrozne ubíjajúce. Proste ano, no. Vlek, to vlek. Je hrozné. Ale že sme si práve takýto príklad vybrali, vieš, zaujímavé. Na sústredenosť, že tiež akože, ale som nad tým rozmýšľala, no, posledné dobe presne, že také veci, okay, keďže doma napríklad, že potrebujem napríklad nad niečím rozmýšľať alebo tak ja viem dostať sa opäť do takého toho stavu, že úplne, že vypnem ten svet a sústredím sa len na to, ale potom na druhej strane nie som schopná odpísať na 5 mailov, lebo ja kým odpíšem na jeden, ja preklikám pomedzi milión ďalších vecí, myslím na úplne ďalšie veci. A fakt akože vždy pre mňa mám otvorené okno s topánkami, s kabelkami. Pinterest. Ja v poslednej dobe stále nejaké rúže pozerám. Áno, na Pintereste nech ty, že aké si na budúce dám. Fakt, že ja dokážem strašne veľa vecí robiť naraz a vieš, ani jednu dobre. Vieš, ale toto je tá sranda. Ani jednu dobre, prosím ťa. To je preca nezmysel. Hej, robíme veci dobre. A tak, dobre. Ja ťa vnímam dlho a viem, že robíš veci dobre a aj dlhodobo. A takže sa tu nedehonestuj láskavo. Ale že toto je presne to, že teraz to znie, že to robí každý. A to presne som si písala aj z ADHD po 30-tke, že vlastne ľudia si teraz všetci myslia, že majú ADHD. Preto som sa aj ja dala diagnostikovať, aby teda... Aby si nebola za tú trapku, ktorá tú... je... Ja to neznášam, teraz majú všetci trapku, všetci vyhoreli. Všetci, vieš, akože to tak nie je. Dievča, keby si teraz bola vyhorená, tak nedávaš to naličené video, že si vyhorená. Vieš, že to tak nie je, že to je trošku iný stav. A akože prejem tebe si ho nikdy nezažila, ale že teraz sa asi veľa ľudí s nami stotožňuje, že ja sa nudím na vleku, to nie je, tak mám ADHD. Alebo že čo sú zaujímavé, že už nevedia, čím zaujímavé, tak majú ADHD. Že toto sú len tie srandy okolo toho. Aj vlastne
všetky tie zabúdaš veci, nedokážeš dokončiť a tak. Že to je také ako, že dajú sa z toho robiť vtipné príhody. Ale to temno, ktoré je za tým, je tam tiež, vie, že väčšinou to naozaj súvisí aj s úzkosťou, depresívnymi nejakými poruchami a tak ďalej. Takže že, počujem, my robíme ju teraz, akože teraz ADHD jasá z toho, že... Áno, áno. Nie, takže nie je to len toto, tieto srandy, že nevieš lyžovať, ale teda lyžuješ ako Nika, alebo nelyžuješ ako ja, lebo vieš, že to je nebezpečné, ale že sú, je tam veľa sráčiek, dovolím si povedať, v tom celom. Tak to je pri všetkom. Vieš, že ono aj pri bipolárnej poruche si niekto môže povedať z môjho rozprávania, že wow, to je popiči choroba, to chcem. Ale potom tam nevidí za tomto, za týmto temno, vieš. Aj tie depresie a aj to, aj počas tých maní, to je, že ja si mne to strašne chýba. A bolo to, že super ten taký stav toho super sústredenia, ale za tým vždy príde takéto temno a také tie prepady do, že z toho, že lietaš úplne, že si niekde vo vesmíre a padneš do úplnej čiernej diery. A fakt, že to sú strašné ako keby tie prepady. Ja keď som vlastne spomínala, že aké témy chcem rozoberať v podcaste a tak, tak ja som tam napísala napríklad, že by som chcela sa viac s niekým baviť o deťoch a podobne. A mne sa vtedy veľa takých mamičiek prihlásilo do mailu, že ahoj, ja mám dieťa, je to hrozne ťažké, proste to materstvo a tak. A chcela by som prísť porozprávať do toho podcastu a ja som vlastne na materskej, alebo že mám dve deti, som na materskej 6 rokov a tak a proste je to hrozné a tak. A ja som tak rozmýšľala, že kto je pre mňa taká akože ukážka toho, že nie, že materstvo je ťažké, ale že to tak ako keby viac reálne nie, o tom hovorí. Nie, že je ťažké, ale nevadí. Že, alebo tak, že je ťažké, ale nevadí. Že ty si o tom vlastne napísala 3 knihy a niekde som čítala, že je to taká antikoncepcia tie knihy. Ako to ty vnímaš? To hej, celkovo, to mi aké... niektorí ľudia písali, že je to antikoncepcia a na tom sa fakt bavím. No, aká, prepaž... aká je realita toho materstva? Lebo ja napríklad, ako... človek, ktorý nemá deti a poznám, akože mám dvoch mladších súrodencov, ale mám také rozmazané tie spomienky na to, že nepamätám si úplne, keď boli mali, ako ja som sa do tohto veľmi nezapájala, do takých tých domačinností s deťmi. Ale vnímam deti ako z filmov, zo seriálov, že sa to narodí krásne, rúžové, pekné, hneď to je milé, berieš to domov, spinká ti to, občas to nakrmíš a to je tá realita z tých seriálov. Potom je to, čo mi vlastne hovoria tie moje kamošky, že vlastne to není až také pekné, rúžové, keď sa to narodí, že to vlastne spinká aj troška menej a že je to vlastne dosť zlé. A raz sa mi totiž stalo, že mi poslala Ria, Vinárová žena, pozdravujem, ahoj, fotku svojho novonarodeného dieťaťa. Normálne mi poslala fotku, ja neviem, ako, akože kvôli čomu, nejak, o niečom sme sa bavili. No a poslala mi to dieťatko, ktoré bolo fialovo-zelené, pokrčené, také celé nejaké... A ja som vôbec pozerala, že toto nie je to, čo sa jej za dieťa narodilo. A vieš, že pre Boha. A potom zistíš, že to tak je. Že proste ďalšia kamoška zrazu mi hovorí, že no, že ona, jej sa zapálili bradavky a že mala, ja neviem, aký, že sa jej praskli bradavky. Potom ďalšia, že ju po pôrode zašívali a ja, že zašívali? A zrazu som zistila, že vlastne ty hľadaš nejakú fotku, to bude určite nejaké dieťa, keď sa práve narodilo. Že... tak niektoré deti, keď sa narodia, vyzerajú dokonca takto. Ktoré sa narodia, to je nejaké maličké. Ktoré sa narodia o mesiac a pol skôr. Aha, tak takže vyzerajú... to sú tvoje prvé dievčatka? Hej, hej. To sú moje, počkaj, ešte ti ukážem. Ale ja som to dávala aj na internety, takže nebojte sa, o nič neprichádzate. Ale len, aby si teda videla, že niektoré deti vyzerajú aj takto. 35 cm, 1300 gramov. Mhm. Ale dve. Jedno bolo iba takéto malé. No áno, áno. No nie, samozrejme, tak to, ježišmarja, no tak to už naozaj musí byť asi... teda akože poprvé deficit kritického myslenia, keď si myslíš, že to materstvo sú tie fotky. Ja to vždy hovorím, tá NGEC, čo tie deti v tých črepníkoch fotia, toto vieš. Áno, také... že není to úplne ono. A potom... myslím si, že rodičovstvo je naozaj veľmi neprenosná záležitosť. A že to musíš zažiť. A tak, ako sa hovorí, že nemáš v živote očakávať, tak v tomto prípade už vôbec nie. Zároveň tie deti ti v tom aj trošku pomôžu, že tam naozaj žiješ tu a teraz. To je, vieš, to veľce meditačné, lebo tam nemôžeš nič plánovať. To je, akože, to je, že 5 minút a môže byť všetko inak. Takže je to určite náročné. Ja si myslím, že mám zase to šťastie, že ja som sa vždy starala o deti. Ja som naozaj bola babysitterka dlhé roky, mám o 6 rokov mladšieho brata, o ktorého som sa veľa starala. Mňa ako keby
Ja som to naozaj mala tak, že pre mňa každý, že akože kariéra, vrchol kariéry. Pre mňa bolo, že ja chcem mať deti. Že to, akože to bol môj plán, že to chcem dosiahnuť v tomto živote. Teraz najmä na večer chcem dosiahnuť, aby som bola v inej izbe ako oni. A som z toho brutálne unavená. Dokonca chystám teraz takú knižku, kde budú rozhovory s psychologmi a odborníkmi na detské témy a tak. A mám tam presne jeden obrovský rozhovor s Martinom Millerom o vyhorení rodičovskom. Lebo o tom sa napríklad nehovorí a úplne je to teraz taký boom, ako tie deti vychovávať a ako čo. Takže naozaj rodičia sú vystavení ako keby veľkým očakávaniam zvonku, zároveň aj svojim a zároveň akože je to hrozne veľa, hej. Že ako keby niektorí radšej čítajú knihy, kým je dieťa s opatrovateľkou vonku, čítajú, ako majú to dieťa vychovávať a pritom si myslím, že možno stačí s tým dieťaťom byť a že toto vlastne úplne tak stačí. A zároveň ja vždy hovorím, že moje deti si inú matku, ako som ja nezaslúžia, že tak im treba. A že som tá najlepšia mama, akú majú, lebo inú nemajú. Zároveň si vždy hovorím, že aj väčší debili majú deti ako ja, takže to mi tiež... A deti žijú. A deti žijú, takže to mi tiež dodáva nádej. Čiže ja skôr mám ako keby také šťastie, že viem z hovna pliesť bič a že v tom som naozaj, naozaj veľmi dobrá. To by som si dokonca chcela dať takú eseročku si časom založím, že z hovna bič esero. Lebo ja vlastne tým, že som o tom písala blogy a neskôr knižky a snažila som sa na to pozrieť s humorom, nie že snažila, ale večer mi to už prišlo smiešne všetko, kvôli čomu som aj plakala počas dňa, tak vlastne som vďaka tomu získala odstup a už to mám ako keby také, no že mi to pomáha akože byť rodičkou aj lepšou, aj pokojnejšou. Ale of course, akože som úplná bitch samozrejme niekedy, lebo tiež mám často, že totálne nevládzem a mám pocit, že to už nedávam, že už je toho veľa, keď všetci traja na mňa rozprávajú. Do toho môj muž sa ma pred chladničkou opýta, kde je kečup a ten kečup je tam, hej. Tak už akože stačilo, hej. Že vie to byť náročné. Akože ja večer zaspávam odpadnutá, totálne vyčerpaná a napriek tomu, to je ďalšia vec o tom rodičovstve, že to je zázrak. Lebo to mám zase v tej prvej knižke, že ak niekoho, kto ťa nenechá niekoľko rokov spať, ogrciava ťa, okakáva ťa a v kuse reve a ty ho napriek tomu si necháš a nezavrieš ho do mrazničky, že to musí byť zázrak, chápeš? Určite. Čiže my to voláme s manželom, že je to láskavý masochizmus. On to má dokonca macochizmus, lebo on je macoch mojich dcer. A je to... Hovorím, neviem to úplne tak akože všeobecne vyhodnotiť, že čo to je, ale je to magic, ako zvyknem hovoriť. A je to životný štýl, vieš, že mám fakt šťastie, že ma to baví, že mne nechodí, že nejdem s kamoškami na party. Mne nevadí, že nejdem s kamoškami na dovolenku. Mne nevadí, že nesedím každý mesiac u kaderníka, alebo ja neviem, čo sa ešte také robí. Aj tak by si nevydržala sedieť. Aj tak by som to nevydržala. Mňa baví toto všetko absolvovať s tými deťmi. Niekedy ma to brutálne nebaví, samozrejme, ale že brutálne, že úplne, že vtedy sa zavriem do spálne zavriem, máme posuvné dvere, to samozrejme nezavrieš, ale vykydnem si tam všetko z práčky, zo sušičky a zo sušiča, skladám prádlo a to je môj akože relax, že som tam sama a proste nechcem ich vidieť, počuť, naozaj sú tieto stavy. No, je to divné celé. Mm-hmm. Ale to bolo... je to najvac. Aké to bolo, keď ty si vlastne bola, že bezdetná, otehotnila si a zrazu neprišlo jedno dieťa, ale dve. No, ale ja keď som bola bezdetná, ja som proste sa strašne flákala. Ja som sa nudila. Ja som nemala počas tých dní čo robiť. Ani som nemala, aj som vlastne vtedy už tak trochu písala, tak? A nikdy som ako keby nemala tú tému. Že vždy som to tak nasilu tie blogy písala. Aha, takže si porodila tému. Porodila som si dve témy. Hej. A vlastne ja som sa konečne prestala nudiť. Konečne mám celý čas, čo robiť. Niekedy som akože, už je to cez. To, čo sa deje okolo mňa, ale mne to ako keby ten cirkus vyhovuje. Vieš, že sa stále niečo deje. A už mám také, počkaj teraz ty hovor. Vieš, dneska mi môj syn sa mu niečo hovoril, že čo je? Počkaj chvíľku, rozmýšľam.
Už bere tvoje, preberá. Počúva, vieš, čo mi včera dcera povedala? Včera som mala, lebo my máme teraz také ťažké obdobie, už dlho, už niekoľko mesiacov, lebo naša dcera má long covid a sú s tým spojené akože dosť veľké komplikácie. V podstate 2,5 mesiaca nežijeme život, ktorý sme predtým žili. A chodíme po doktoroch, po odborníkoch. Doma som s ňou vlastne bola 2 mesiace, lebo nechodila ani do školy, ani nikam a dokonca som ani nemohla ísť do obchodu bez nej, lebo vlastne nerobilo jej to dobre. Čiže ja som naozaj 2 mesiace nebola ani minútu sama. Keď som musela ísť, všetku prácu som zrušila a keď som mala proste prácu, že som musela ísť, ja neviem, že do divadla hrať, čo nemohli zrušiť predstavenie, tak tam bola so mnou. Čiže celý čas, keď som hrala, tak som ju tam videla. Akože to bolo už trošku psycho, to bolo ako zo Shining, tie dvojičky na tej chodbe, vieš, že si tak obzrieš, že zase je tam, vieš, proste, že no, čiže a predtým som mala vlastne obdobie, kedy som myslela, že nevládzem, že vôbec nevládzem, že zase som akože začala vyhorievávať. A teraz, ako sa nám toto stalo, tak paradoxne, každý obyčajný deň, kedy sú všetky deti v inštitúcii, ja napríklad tu môžem byť bez stresu, no akože trošku mám, ale to je životné nastavenie, je pre mňa taká vzácnosť a som taká vďačná, že som to nikdy ako keby nezažila vlastne takú že pohodu. Že si tak necenila ten... Hej, tie veci, lebo neobyčajné, obyčajné, ako to ja si to predtým brala, že sa nudíš vlastne v tvojom živote, tak ti boli nadelené dve deti, aby si sa nenudila. Veľa, áno, to som presne hovorila, že preto ma niekto videl, že aká som akože hyperaktívna, tak mi dal dve deti. Ale mne sa inak, aby som sa vrátila k tvojej otázke, vidíš, to je tiež môj neduch, ale pamätám si. Mňa sa ľudia aj pýtali, že aké to je, že mať dvojičky. A ja, že ja neviem. Že no ale aké to je? No ja neviem, ja som jedno dieťa mala minútu a vôbec som si ho neužila, vieš, za ten čas, že fakt, že ja som nikdy jedno dieťa vlastne nemala. Takže neviem, aké je to mať dvojčky. Až teraz, keď mám Alana, ktorý je jednojčiak, tak a strávim občas čas iba s ním, tak úplne mám pocit, že to je aká pohoda ťažká. A nemôžem o tom písať, lebo viem, že niektoré jedno mami by z toho mohli byť smutné, lebo to majú ťažké s tým jedným dieťaťom, lebo ale je to len o tom, že majú inak hranicu. Ty si mala a úplne inak nastavenú látku no. Po prvom tehotenstve. A zároveň sa narodili takto predčasne, že my sme sa naozaj modlili, aby vôbec prežili. Vieš? A boli sme mesiac v nemocnici. A to nebolo, že pre mňa bolo dôležité, že mi to dieťa hneď po pôrode dajú. Pre mňa bolo dôležité, aby žilo. Mm. A pre mňa nebolo, že mám, nemám mlieko. Pre mňa to bolo, že musím mať to mlieko, aby som ho inekčnou striekačkou cez hadičku, cez nos dala môjmu dieťaťu do žalúdka. To nebolo, vieš, že akože my sme už tam mali zase inak posunuté tie hranice, takže pre mňa to ako keby proste celé bavilo a strašne nadchlo a nenudila som sa a tak jedno s druhým, že ja som sa v tom nejak prosto úplne našla. Akože jak niektorí hovoria, že materstvo nemá definovať ženu a že no mňa definuje. A druhá vec je, že som z toho vlastne si spravila aj prácu. Vieš, že tak ma to ohúrilo celé a tak ma to baví. Opakujem, niekedy nie. Často. Takže že to viem ako keby pretaviť do ďalších vecí s tým súvisiacimi. Vieš, aj teraz sa roky už niekoľko rokov venujem, že sa rozprávam s detskými tými odborníkmi, psychológmi a tak. A už o tom viem strašne veľa. Snažím sa to aplikovať aj na svoje rodičovstvo. Zároveň som našla partnera, ktorý je spoluotcom, čo tiež nie, preto nehovorím materstvo. Preštilizovala som to na rodičovstvo, lebo my sme naraz naozaj dvaja rovnocenní rodičia, čo je brutálna vzácnosť. I keď vidím, už aj na sociálnych sieťach, a takže už aj tí otcovia sa začínajú viac zapájať, že to nie je už len o tých matkách, že som matka a otec chodí do roboty, ale že sú sa rodina. To posúva. Sme tým. Prosto tak toto je. Toto môj muž vymyslel. Sme tým. Takže, no, je to... Víš, ja si neviem. No a to je ten deň, keď sú všetky tri deti v inštitúciách. Včera, moja zlata, keby som tu bola, tak by sme tu plakali. Čiže toto nie je bežný stav, hej. Dnes to prosto vyšlo. Tak sa teším, že práve dneska máš takúto dobrú náladu. No a základne sa za chvíľu budú volať zo školy. Dobre, dobre. Ona... Bože, čiže, by si, čiže v tvojom živote to určite platí, že teda materstvo a tehotenstvo je najkrajšie obdobie v živote ženy? Nie, tehotenstvo je úplne najnechutnejšie obdobie v živote ženy. V živote som si to neužila. A... To by som aj tak čakala. To ja napríklad, to pre mňa to je úplne desivé. Že viem, že to každý tak sa musel desivé akože to nie, vzniknúť. Ale pozri sa, Nika. Zoberme si základný fakt. Nemôžeš spať na bruchu? To ani nespávam. No, ale ja áno. Ale a to, chcela že... by som vyrábať také madrace, ktoré by mali takú jamu. Vieš?
V podstate na tom celom ma najviac sralo to, že nemôžem spať na bruchu. Ale to je inak dobrá diera na trhu. To nikto nerobí, doslova nie? Diera, áno. To je doslova diera na trhu. To práve akože nad tým som sa nikdy nejako nezamýšľala, lebo ja spávam skôr na boku, ale to, že proste no, je, že sa v tebe niečo zväčšuje, vieš, že a ty sa zväčšuješ. Tak, a potom ti nikdy stáva, nikdy. Áno, ale toto je, že ešte viac. Ale aspoň máš tam takéto to svetlo na konci tunela, že vieš, že sa to... Nika, sa to oddelí. Nika, niečo vo mne rastie, menej viac. A v rámci materstva svetlo na konci tunela je naozaj fantastické. Keď ti povolí krčok, áno, ide tam aj svetlo. Ale vieš, že sa to akože oddelí od teba. No, podľa mňa akože takto. No, ale my sme sa vlastne pred pár dňami, ty si zdieľala na Instagrame, musíme prejsť na dovážnejšie témy, vieš. Prečo, to je výborné. Ja by som chcela mať takú pôrodnú ambulanciu, taká, že by to bolo také, že vieš, že ako ľudia sa ženy sťažujú, že pôrodnice, že nie dobre, že by to bola taká súkromná pôrodnica, volala by sa svetlo na konci tunela. A vlastne v každej tej pôrodnej sále by bola pred tým, v tom pôrodnom mieste taká diskoguľa, vieš, že prosto, že, no dobre, nič. To je ďalší koncept. No, ale vlastne, znova prejsť do tej vážnejšej témy. Ty si vlastne pred pár dňami na Instagrame zdieľala taký obrázok nejaký od niekoho, kde bolo vlastne také vety, ktoré nám hovorili rodičia, keď sme boli, už sme vlastne niečo podobné. No to som od Janky Zemandl, ktorá má profil rodina psychológia. Áno, to je môj guru rodičovský. Tam presne boli také veci, ja som ti to komentovala, že to poznám a plus poznám ešte nejaké ďalšie a tak. A sme sa chvíľku bavili o tom, že ako... A potom som zistila, že tvoj mail je v speme, že ma sem pozývaš. Áno, áno, je to tak. A ja som tak hovorila, že tak asi nechceš prísť, ale potom sme tak nejako k tomu došli, že či náhodou ti akože prišiel mail. Ja maila. Za to nemôžem, že píšeš do spamu. Ja tiež to neviem asi prečo. Asi tvoje druhé ja. To asi áno. To rýchlo pošla, vieš. Musí písať tvoje prvé ja a Božanke, to pôjde rýchlo. Musím sa nad tým nejako zamyslieť, možno si spravím druhý mail a nazvem si svoje druhé ja a budem písať z toho niekto. Neviem, prečo to padlo. A našli sme to, som tu. Áno, no, áno. A čo, tam boli tu. Tie vetičky? Áno, tam boli tie vetičky. A ja úplne som si to tak čítala a som si hovorila, že bože, že ty ani to tak nevnímaš, že to je zlé, aspoň ja ako dieťa som to tak nevnímala, lebo však je to tvoje detstvo, proste tak sa to dialo. A potom sme sa o tom bavili a zistili sme, že vlastne to není dobre a že to má vplyv na tú budúcnosť toho dieťaťa. A že vlastne takýmito vecami, ako dokážeš dodrbať to svoje dieťa. Nebojíš sa toho, že by možno sa takéto niečo stalo, že by si teraz, dajme tomu, používala takéto vety? Alebo, nie, ja si ho dodrbem po svojom. Že po svojom, áno. Mm-hmm, takže vieš, že sa to inak stane len inak. Mm-hmm. Takže počítaš s tým, že tie deti niekedy... Ale aspoň im vieš povedať, že teda psychológ, psychiatr existuje, vedia sa aj spoliečiť. Počúvaj, čiže... v rámci všetko, čo sa u nás deje, no, moje deti si vypýtali, že by chceli ísť k psychologovi. Tak skoro? No, tak skoro, ja keby si to vyberala, že tak, kedy ti je na hovno. No áno, ale tak keď som mala, koľko majú rokov, 8? 9, no by si sa čudovala, no to je jedno, nerozoberajme, čo sa u nás deje, ale akože je to silné, ťažké, náročné a naozaj padlo to, že mami, ja by som sa chcela porozprávať s psychologičkou. A ja, že OK, baby, vieš, včera mi, vieš, čo povedalo moje dieťa? Včera som teda mala fakt, že zlý deň, ako si sa pýtala, či je rodičovstvo najkrajšie obdobie v živote. Nie, lebo to je život, hej, a vôbec to nie je najkrajšie. Je to aj pekné, aj škaredé, aj... To som ešte odpoviem na otázku predtým, len aby si niekto nemyslel, že si o to myslím, že je to najkrajšia vec na svete. Je to najúžasnejšia vec na svete, to je iná vec, hej. Ale akože, neviem, akože videla som aj krajšie veci už. Ale toto si najviac vážim a chránim a makam a nevzdávam sa. A ešte sa aj dlho nebudem. To som sa podporila, ideme ďalej. Čiže včera mi hovorím, ja hovorím už večer, že počúvajte, že ja mám dnes taký deň, že nič sa mi nedarí. Totálne som proste sklamaná, vyčerpaná, frustrovaná a asi sa mi chce aj plakať. A moje dieťa, Matilda, mi povedala, že mami, to je krásne, že si to vedela... Počkaj, jak to povedala? To je krásne, že si to vedela takto pomenovať. No mi toto dalo moje 9-ročné dieťa. A ježe, prosím, je dôležité si to najprv pomenovať, tie emócie. A ježe... Wow, ale... What the hell? A vtedy keď som si vezme, povedala, že nám to trvalo 40 rokov. Oni sú v tomto fakt veľmi vyspelé.
ale to je vďaka tej Janke Zemandlováž, na ktorú som sa, ja tak som potrebovala aj pomoc a potom sme sa veľmi spriatelili a ona sa tak rozpráva aj so mnou, ona sa tak rozpráva s každým a naraz je to, že ty preberieš ako keby tú ten spôsob komunikácie a trvalo to asi 3-4 roky, kým mi to začalo fungovať a normálne to funguje. A potom vybuchnem samozrejme, lebo tiež som iba človek. Ale vidíš, máš 9-ročné deti a už vedia, že keď je problém, treba ho ísť riešiť. Wow, akože to je áno, wow, no? Áno, áno. A zároveň ich učím také, že ty nie si zodpovedná za emócie iných, vieš, že akože my sme počuli, wow, som ale s teba sklamaná. Wow, ale to ešte doteraz nie som. Ani ja to nemám vyriešené. Ja a som z teba sklamaná. Ja sa cítim furt vinná, zdržujem, zavadziam, áno, presne, je ma veľa, strašne nahlas rozprávam a tak. Áno, bože, to ja som včera bola na nechtoch. Ahoj, ľudská, pozdravujem opäť. A stala sa taká vec, že vlastne ja, keď sa bavíme pri tých nechtoch, tak ja jej chcem akože porozprávať, čo všetko sa stalo za tie 3 týždne, čo som tam nebola a ja rozprávam strašne rýchlo a strašne nahlas. A ona celé tie nechty mi hovorí, tichšie, už nerozprávaj toľko, nie že nerozprávaj toľko, ale že tichšie rozprávaj, budú ťa počuť vedľa a tak. A mňa to tak, že uráža, keď mi toto niekto povie 20 krát za 2 hodiny, že hovor tichšie, tichšie, tichšie. A ja potom som mi povedala, dobre, tak ja už nebudem rozprávať. A chvíľu som bola tak ticho, vydržala som ako 30 sekúnd, ale, husté. Ale ja vždy začnem rozprávať. A aj teraz na tomto podcaste ja sa strašne učím hovoriť pomalšie, lebo ja v mojom reálnom živote hovorím oveľa rýchlejšie a strašne nahlas a kričím. A ja viem, že kričím. Ale už mi to napríklad priateľ nehovorí. On už tak akože občas v nákupnom centre povie, nepotrebujú to všetci počuť, len, ale vie, že to má povedať tak jemne. Ale mne, keď to tá ľudská na tých nechtoch povie, že nekrič a tak na mňa akože vyletí, tak mňa to vždy tak akože tak zasiahne, vieš? Že... Mám to isté, ja som dokonca mala frajera, ktorý mi vyčítal, že nie, že akože hlasno rozprávam, to je jedna vec, ale že sa príliš nahlas smejem. A to mi už bolo také, že fakt nepríjemné, lebo smiech je prosto úžasná vec a to ja si to tak predstavujem, že normálne, ak z teba ide tá energia pozitívna, vieš, že také trblietky hviezdičky, keď sa tak úplne z chuti smeješ a to bolo ti povie, veľmi nepríjemné. A niekto ti povie, že to robíš zle. Hej, je to také zvláštne. No to sú presne tie veci, vieš, že akože ja deťom tiež hovorím škaredé veci samozrejme a snažím sa to ale láskavo s humorom, vieš, že... To si neviem predstaviť, akože ako povieš škaredú vec láskavo s humorom. No mám chuť povedať, že najradšej by som ťa zbavila sa ťa a vypadni a už ťa nechcem dnes vidieť a na to proste povieš, no dobre, ešte si ťa teda necháme. Vieš, že, alebo ja neviem proste, že... Alebo vieš, že povieš, že úplne robí niečo zlé. A úplne ako blbosť a poviem, že to je zaujímavé, ako si na to prišla. Vieš, ale že sa na tom pobavíš, vieš, že ona si uvedomí, že to je blbosť. Že vychovávaš vedomé. Že počúvaj, že... A nie, si ty trošku mimoňko, vieš. A ona povie, že som, lebo som tvoja dcera. Vieš, že ako keby... Ale určite ich to dodrbe. Akože je veľa vecí, čo ich dodrbe. No tak je to tak, akože ja to viem, ale... Ale robíš to vedome, že uvedomuješ si, že tieto veci napríklad, čo si zdieľala, že také nehovoríš. To že nie. Presne... Tam boli presne také, že vieš, že napríklad mne hovorili, tu je presne, že si bordelárka, nebuď precitlivá, si horšia ako svoje sestry, neplač, za všetko pláčeš, toto mne furt hovorili, vieš. A ja pritom normálna afektívna porucha, vieš, ja nerozumiem, co to je. Si ako tvoj otec, toto je inak fantastická, si ako tvoja matka, to je. A tu presne tá Janka píše, že každé dieťa si zaslúži žiť s pocitom, že je v poriadku také, aké je, vieš. A práve ja som napríklad celý život vyrastala v tom, že nie je v poriadku, aká som. Že musím byť lepšia a v tom lepšia, v tom lepšia, v tom lepšia. Musím proste byť ideálne najlepšia vo všetkom, aby som proste dokázala tej mojej rodine a respektíve môjmu nevlastnému otcovi, že ja si zaslúžim jeho lásku. A celý život som žila proste v tomto a to celé sa mi potom premietlo aj do mojich vzťahov, že ja som potom mala pocit, že na to, aby ma ľudia mali radi, im musím ukázať, že som proste najlepšia. A robiť veci, ktoré nechceš. A robiť veci, ktoré nechceš, ale len preto, aby som dostala to uznanie od tých ľudí. A ja síce viem, že aj toto je tá vec, ktorá u mňa v tom živote zariadila to, že som dosiahla veci, ktoré som dosiahla, lebo som to chcela dosiahnuť pre tých iných. Ale mňa, keď sa potom minulý rok opýtal môj terapeut, že a kedy si naposledy niečo urobila pre seba, tak ja som nevedela povedať. No, a toto je ďalšie presne vec v rámci rodičovstva, že naučiť sa v mojom prípade robiť niečo pre seba alebo oddychovať je extrémne náročné. Ja pritom nemám potrebu dokazovať niekomu, že som dobrá matka alebo čo, lebo viem, že som proste normálna matka. Hovorím tak, jak si moje deti zaslúžia. Ale mám už to tak naučené, už mám ako keby tie schémy v hlave tak, že musím stále niečo robiť.
čo ma poháňa teda aj tá moja hyperaktivita, aj to, že ma všetko baví, čo je teda tiež prekliatie, ale že neviem vlastne robiť niečo pre seba, že mám výčitku, keď idem na masáž. Pritom racionálne viem, že je to blbosť. Vieš, že som s tými deťmi naozaj stále. Ja som vlastne, že musíš prestať kojiť, lebo prídeš o hereckú kariéru a neviem, čo, ja som to mala naozaj strašne dobre všetko rozbehnuté, aj v Čechách, aj tu. A ja som sa na to vykašľala prosto, lebo mne chceli aj štáby platiť, ja neviem, že opatrovateľky a že ja budem točiť. Ale ja som to tak nechcela. Ja som sa toho vzdala, lebo ja som chcela byť so svojimi deťmi, lebo ma to prosto baví, hej. Akože horšie sa za to zarába, ale akože, že nechcela som to tak, hej. A že vlastne teraz v tom hľadám tu ten čas pre seba. A tieto 2 mesiace, kedy som ani minútu naozaj nebola sama, mi ukázali, lebo ja to tak extrémne potrebujem ukázať, vieš, takú facku potrebujem, ukázali, že ten čas naozaj potrebujem a že nemusím robiť veci preto, aby iní boli iba spokojní. A je to naozaj veľká úľava, lebo ja tiež to riešim so svojou terapeutkou a je to naraz, že objavuješ ticho. Ja nechodím teda na nechty asi sama, ale že presne, že si tak pomaly lakujem. Nikto sa ma pritom nič nepýta, vieš. To ticho, a že si naozaj dovolím akože že spomaliť a potom, čo sa u nás teda diali tieto choroby a toto, tak ma to aj naučilo spomaliť a sa mi to nejak aj zapáčilo už. Mm-hmm. Teraz neviem, aká bola otázka. To bol voľný myšlienkový prúd. Ja už mám v hlave tú ďalšiu. No, my sa vlastne začali sme sa baviť stále o tom, ako deti sa dajú ako keby dogabať nesprávnu výchovu, no, tak sme k tomu postupne došli. Ktorá je správna výchova, vieš? Ja som došla k záveru, čo robím tie rozhovory do tej mojej knihy, čo robím, ktorá sa volá Toto si láskavo prečítajte, že niekedy naozaj stačí len byť. Mm-hmm. Že to je celé, vieš. A na veľa vecí som prišla akože sama a vlastne som išla za tými odborníkmi alebo pýtala som sa ich tie otázky, ktoré som sa ich pýtala preto, lebo som si to chcela akože overiť. Áno, hej, či to tak je. Prišla, je tak, Hej, a väčšinou to tak teda je, alebo ma naučili lepšie, ako to je. Ja mám napríklad veľký problém so stanovovaním hraníc. Ja som mekíš. A k sebe som strašne tvrdá, k deťom som mekíš. To ja presne takisto, k sebe extrémne tvrdá, ale s ľuďmi mám problém. Ja si v mojej hlave mám nastavené hranice, že kam pokiaľ tí ľudia môžu, pokiaľ nie, ale ja im to neviem povedať. Počúvaj, toto je presne. Áno, a to som chcela povedať, to je to presne tá výchova. A to sme sa rozprávali, že ako si sa snažila každému vyhovieť a ja som spravila toľko vecí, ktoré som spraviť nechcela a ostala som v tak toxických vzťahoch, že som sa ledva naozaj zachránila. No chvála Bohu, som sa včas zachránila a bolo to hrozné, lebo som si stále myslela, že nie som dosť dobrá. A moji rodičia nie sú idioti. Moji rodičia sú super. Áno, to mi bolo aj povedané, že teda nikto iný ma tak už nebude mať rád. Ja som tomu verila, že ja si nezaslúžim ako keby niečo lepšie. Iné, hej, niečo lepšie, akože niečo normálne napríklad. Hej. Mm-hmm. A presne, že dokazovať a stále mať pocit viny, že som urobila niečo zlé a napríklad, že ja strašne upratujem. Ja to mám akože rada, pre mňa je to inak akože na jednej strane aj relax. Ale sú momenty, kedy mi to príťažuje. A to bolo presne to, že si pamätám, že môj otec mi hovoril, ale on je super, hej, akože nehnevam sa ani, úplne tomu rozumiem, povedal, že nikdy so mnou nikto nebude chcieť žiť, ak bude mať takýto bordel. A to stačí povedať 3-krát a v tej detskej hlave sa to nejak zapíše a teraz som ja akože ten človek, ktorý drbe zvyšok rodiny, že si musia upratať, vieš. Pritom niekedy by sme si namiesto toho mohli pozrieť spolu film, vieš, alebo čo, ale ja ale to presne, proste to nedávam. Sa tak, zapíše sa to. Zapíše sa to hrozne, no. A presne, ja som, ako si hovorila to, že si v tých vzťahoch žila v pocite viny, ja tiež stále, že ja som a to teraz to mám celý, dokonca. Áno, ja takisto, že celý ten vzťah som žila stále v pocite viny, že čo som zase urobila zle, čo som neurobila, čo som mohla urobiť ešte, lepšie, ja a stále mala, by to ja bolo vyčítané. Ja som mala aj partnerov, ktorí, nechcem to akože konkretizovať, ale ktorí sa so mnou napríklad 2 dni nerozprávali, hej? Čo je normálne akože to je agresia, hej, to je normálne, akože to je týranie. A bolo mi vždy povedané, že ty veľmi dobre vieš prečo. A ja som nevedela, ale vedela som, že som teda asi niečo urobila. A vedela som, že si musím zaslúžiť, aby bol na mňa dobrý. Mm-hmm. A to tak, áno, Ježiš, presne. A to takými presne, vecami, že som naozaj aj fyzicky akože robila, že neteraz počúvate, že si nepredstavíte nejaké porno, ale že veci... Alebo aj? Nie. Akože proste som išla proti sebe, vieš, že... Lebo som chcela, aby bol na mňa dobrý.
Áno, áno, presne. A to je presne to, že tieto deti, ktoré sú, ktoré majú tú podmienenú lásku, alebo musia byť nejaké, aby s nimi boli spokojní, aj tak nikdy vlastne nie sú, potom si hľadajú aj veľmi manipulatívnych partnerov. A preto ja svoje deti učím na základe svojich skúseností, že neexistuje, že ty si zodpovedná za emócie niekoho iného alebo stav niekoho iného. Teda pokiaľ mu nerobíš vyslovene zle, hej. Že ak je niekto z teba smutný, nie z teba, to je jeho problém. Prosto, že toto poďme tie deti učiť. Čiže ja ich určite dogabem, už len tým, že ja som proste aj úzkostná, aj precitlivá, aj proste príliš šťastná, príliš smutná. Ale zase si myslím, že toto sú veci, ktoré mákam na tom, aby som im dala ako dobrú výbavu do života. Nie sú zodpovední za iných ľudí proste. Teda, je to tak, no a to... Nie, že by im nepomáhali a nepodporovali a blablabla, hej, ale myslím v tomto smere, o ktorom sa bavím. A to je popri tom fakt taká vec, že ja teraz po tom veľmi toxickom vzťahu, 2,5 ročnom alebo koľko trval, tak ja si presne tieto veci až teraz tak naplno uvedomujem presne to, že ja nie som zodpovedná za to, ako sa niekto iný cíti, je to proste jeho problém, ja nedokážem, ja sa nemôžem meniť pre tých ľudí, a keď niekto má problém s tým, ako ja napríklad, že zle upratujem, alebo ja neviem, aké... A ja som zle prala. Zle si prala. Mm-hmm. Som nevedela prať v pračke. Ja som zle opratovala. Mm. A v podstate akože ja som všetko robila. Toto zle, je teraz taká terapia. Toto máme teraz. Áno, áno. A ja vlastne keď takto sa bavím s tými ľuďmi postupne a každého si volám kvôli nejakému inému problému. A presne, že riešili sme s Nikom a Cinskou toxické vzťahy. No tak s Nikom by sme ti vedeli o tomto rozprávať. No, že s ňou sme presne tieto vzťahy preriešili. A tak postupne, že s niekým sa bavím o takej poruche, s niekým o takej. Ja už síce teraz musím pre tých ľudí vyzerať, že ja mám fakt všetky problémy. No, ale to len ja sa tak stále motám. Však... Ja vieš čo, keby sa išla dať všetci sa išli ľudia dať diagnostikovať a pristupovali k tomu by tak zodpovedne ako my, tak možno by bolo menej násilia, možno by boli menej agresívni na internetoch, menej by sa chlástalo. Áno, akože... Vieš, čiže akože všetci to podľa mňa majú, len niekto k tomu pristúpi zodpovedne a niekto nie, ale keďže mám tú firmu, že zhovna bič SRO, tak som ti len chcela povedať, že keby sme hentých psychopatov nestretli, tak by sme na to možno ani neprišli. Áno, ja by som potom stále žila v tom, že a ja to teraz vidím v mojom vzťahu. Teraz, že ja som všetky tie veci tak aplikovala do toho vzťahu a my nemáme absolútne žiaden problém, že proste my sa nehádame, všetko je super, ale ja veľakrát sa tak pristihnem pri tom, že presne ako s tým bývalým, že veľakrát my sme stále išli do konfliktu vo všetkom a ja teraz veľakrát vidím, že aj by sa to mohlo stať, ale ja už je tak cúvnem a si poviem, že pre Boha vôbec, že však prečo by sme sa kvôli tomuto mali hádať, že toto, keď ja mám takúto emóciu, on s tým nič nemá, ja si to tak vyrieším v sebe, takže áno, ono tieto vzťahy tak pomôžu, ale bolo by lepšie neprísť k tomu vôbec. Áno, ale vieš čo, ja si zase hovorím, že ja mám akože ja som si vždy myslela, že tie vzťahy mi akože nefungujú kvôli mne, hej, že to akože kvôli mne. Nie jeden, viac. Veľa, no veľa, akože také tie veľké vzťahy, 3 alebo koľko. A vlastne teraz mám muža, s ktorým som 7 rokov. Ja si robím bodku za každý rok. Ty si robíš bodku za každý rok? Hej, on má čiarky jak na pive. Mhm. Oh. A vlastne naozaj nemáme vôbec žiaden problém. Akože máme jasné, že aj sa pohádame, ale potom si z toho strašne robíme srandu. Vieš, si robíme také, že... tak si ukazujeme prostredný prst a začneme sa na tom smiať a vieme si vydiskutovať. Máme akože samozrejme lepšie, horšie obdobie a potom PMS, ale že ja nič, ako keby stále som to ja a som taká, ako som bola. Mm-hmm. Nemusíš sa na nič hrať? Nemusím sa vôbec na nič hrať. A je to úplne obyčajné a ja som si vtedy myslela, že zabudnú na Valentína je tragédia. Alebo že proste pohádať sa je smrť. Alebo že keď mi nedoniesie kyticu na narodeniny, napriek tomu, že kytice nemám rada, takže tam je nejaký problém, vieš? Alebo čo? A že ty to vlastne nechceš, ale... Nie, ale tak sa to má. Tak sa to má. A vlastne, že tak teraz vlastne naraz, vďaka Bohu som nedostala žiadnu kyticu. Nedávame si moc darčeky. Vôbec to nepotrebujeme, vôbec... Ako keby tam nie je potreba toho dokazovania si lásky a ja sa naozaj, akože teraz prepáčte moji rodičia, lebo tiež som musela prejsť istú transformáciu, aby si to náhodou nezobrali osobne, keď im to niekto povie, ale ja prvýkrát cítim naozaj bezpodmienečnú lásku. A akože je to super. Je to úplne jednoduché. Celé a úplne obyčajné a je, vlastne láska je to, že mi povie, že ide pre dieťa do školy a ja idem zatiaľ pre dieťa do škôlky
a povieme si proste, alebo sa na seba usmejeme a myslíme si o sebe navzájom, že sme krásni a proste nie je to, že zamilovanie čerstvé, vieš, a nie je tam nejaká, že vášeň strašná alebo čo, normálne sa proste milujeme. A už 7 bodiek. Už 7 bodiek. Takže už dlho. No to už, vieš čo, už sme si povedali, že sa nerozídeme, lebo sa nám to nechce, vieš, a to je také komplikované, vieš. To keď máš už deti, to... To, no, to nič, je komplikované, hlavne, aj keď nemáš vidím, deti. Že aké moje deti majú matocha alebo otca, ja som, akože, robí hrozné debiliny, hej, akože fakt, že normálne, akože také, presne jak zo 73. občas niečo povie, vieš, také, vieš, keď už je akože vytočený a úplne potom sa ale ospravedlní. Lebo ho dodrbem. Ale aj on mňa dodrbáva, hej. Akože sme si dobrým zrkadlením. Že úplne som z toho, že dobre som asi niečo urobila, že som k tomuto dospela. A pritom som to vôbec nečakala, že sa že do to tohto typečka zamilujem, vieš. Uh-huh. Až sa vydám, alebo čo. Meno, že si zmením, to čo si. No meno. No. To hej, to bol veľký šok pre všetkých. To sa tak museli všetci naučiť. Je to zaujímavé, vieš, že to takto vnímate. Áno, no. Mňa od toho napríklad strašne odhovárali. To bolo veľmi podobné ako to, že by som, jak mi vstali niekto hovorí, že mi ponúka veľa peňazí za spolupráce, keď to ukážem deti. Vieš, mm-hmm. Že to budú deti prezentovať. A ja už 9 rokov hovorím, že nie. Čo som chcela povedať? Ja, že s tým, že jak ma presviečajú, vieš, aby mm-hmm. som akože bola lepšia influencerka, že tie deti musím viac, že budem mať oveľa väčší reach a že oni mi to fakt zaplatia, ale že cez tie deti, že deti proste, mm-hmm. vieš. A však deti so mnou robia všetky tie veci, len akože neukazujem ich ksichty. A oni chcú ksichty, vieš. Uh-huh. No, whatever. A toto bolo presne stormovo, že ja si nemôžem zmeniť priezvisko, že to som spravila fatálnu marketingovú chybu, že haló, ja nie som produkt, ja som človek, vieš. Rozdelili sa teraz tvoje vyhľadávanie na Google, na aké dan Kristina Tormová nájde 170 000 výsledkov a Kristina Farkašová, neviem presne koľko, ale sa ti rozdelilo to množstvo, vieš, a musia ľudia dvakrát hrozné, vyhľadávať. Hrozné, no. Tým trpím. A vieš čo, ale strašne ma fakt, že je to vtipné a ja som práve, že chcela, aby ma už nepoznali, že jak som sa vzdala tej hereckej kariéry a tohto, že ja už som si tak chcela svoje robiť, že chcela som tú Kristínu Farkašovú so všetkou úctou je poďakovať a už ju akože odložiť a nadviazať na ňu proste Kristínou Tormovou, ktorá je ja. Vieš? Mm-hmm. Že ja neviem, že sa nikdy na nič nehrám. Jasné, že sa hrám obzvlášť na pošte alebo keď potrebujem niečo vybaviť, ale že ja som. Vieš, naraz som ja. Lebo môj muž mi ukázal, že takú ma ľúbi. Mm-hmm. Ale aj pred ním niekedy hrá Milošiu. To asi každý. Mala si niekedy v živote alebo v poslednej dobe také fakt, že ťažké obdobia. Ty si vlastne už veľmi dlho začala hovoriť verejne o depresii. Ja som si to včera hľadala. Zistila som, že to bolo v roku 2007, myslím. A si hovorím, že wow, že to som bola ja ešte na strednej. Ale chod do ríci. Som ešte, vieš, a ty už vtedy. Lebo ono sa o tom v poslednej dobe hovorí viac. Viacej ľudí o tom hovorí, známi ľudia o tom hovoria tak. Ale v roku 2007. Bola som prvá na Slovensku. A nebala si sa toho, že ti to nejako môže poškodiť, že ťa budú ľudia brať ako nejakého psychopata alebo niečo také, lebo aj tak teraz... Tak ma brali tak ma berú. A nebala sa toho, áno, že by ti to mohlo poškodiť? Mne to ani nenapadlo. Vôbec nie? Nie, lebo ono to vzniklo, už to hovorím 1500 krát, tak skúsim takú rýchlu verziu vlastne, že keď som zistila konečne, čo mi je cez endokrinológov, gynekológov, krvi, neviem čo všetko, lebo som videla, že mám výkyvy nálad a tušila som, že toto už asi nebude len povaha. Čiže ty si vyskúšala všetkých doktorov. Áno, a som sa dostala k psychiatričke, vlastne našej kamarátke, ktorá ma zobrala a povedala mi, že mám teda nejakú úzkostno-depresívnu poruchu. Dala mi rovno lieky, aby som nabrala silu a dokázala s tým niečo robiť, ktoré som potom vlastne o nejaký rok a pol vysadila bez problémov, len teda potrebovala som sa dať dokopy. A keď som zistila, že sa mi uľavilo a že naraz som to zase ja, že som sa takto objímala, že ty vole, že kde si bola, Pane Bože, že to je úžasné, tak som mala ako keby potrebu to povedať všetkým. Tak som zavolala do Ligy za duševné zdravie. Hovorím, dobrý deň, tu je Kristina Farkašová, chcem vám pomôcť. Hoci ako, whatever, proste som myslela, že mi rozdávať nejaké letáky alebo neviem, nejaká diskusia alebo niečo. A oni vlastne na najbližšej tlačovke mi dali už štítok s menom a naraz som pred tými novinármi rozprávala o svojich depresiách. No, a či takto sa to takto stalo? Sa že to nebolo stalo... akože cieľanie, že teraz ideš, vôbec... zavoláš do topiek, dobrý deň, napíšte o mne. Nie, takto sa to stalo. Ja že,
OK, že akože to s tým som nerátala. Dobre, dobre, však keď to môže ľuďom tak pomôcť, ako sa uľavilo mne, poďme do toho. Ale nepočítala som s tým, že vtedy ešte neboli IPčka a nezabudky a neviem aké linky. A podpora, alebo Instagramové, alebo aké účty. Čiže všetci potom sa stalo to, že volali mne, lebo vtedy boli normálne dostupné telefónne čísla. A ja som naraz bola nejaká linka dôvery a to bolo hrozné, lebo to sa prosto nedalo vykryť. Mne normálne v noci volala mama nejakého týpka, že on sa ide zabiť, kamarátka, že sa ide zabiť. A proste stále mi niekto volal, akože to bolo... A ja som nevedela, čo mám robiť. A ja som volala do tej ligy, ale to tam bolo úplne iné vedenie. Hej, teraz by nevyzeralo, že, že robia zle svoju prácu. To bolo naozaj dávno. Tak som... Im volala, že čo mám teda, že kam ich mám posielať, niečo k obvodnému. Ja, že nebláznite, že tí ľudia mi dali dôveru, že oni prvý, som ich prvý kontakt. A to je strašne dôležité, že to sa takto nedá. Že, k obvodnému. No, že nech ich pošle k psychologovi. Tak som potom zhaňala psychologov, posielala som im na ne telefónne čísla a toto som prosto robila. Napríklad som dvakrát, takto, ja som sa s tými ľuďmi mnohými aj skamarátila. Tak ale chcela si pomáhať. No len som nevedela, čo to spustí. Asi si predstavovala inú pomoc. Ale nevadí. Dobre, dobre, že sa to stalo. Naozaj, že viem, že dve deti takých žien, s ktorými som volávala, s ktorým som nejakým sa snažila pomôcť, sa volajú Kristýna po mne. Ďalšie takéto babe som bola svedkyňou na svadbe. Vzniklo mnoho priateľstiev z toho, takže vlastne bolo to na niečo dobré. A teraz si už tak iba tak setkám a sledujem, že čo sa deje, koľko sa o tom rozpráva a mám z toho fakt radosť. Lebo možno ľudia, ktorí sa prvýkrát stretnú s touto témou, majú pocit, že je toho málo. Ale ja za tých, neviem koľko, neviem to vypočítať, rokov, 15 či koľko, viem, vlastne vidím ten šialený progres. Akože mohlo by to byť jasné, že ešte lepšie, ale vidím ten progres, čo sa deje. A tým, že som vo veľmi úzkom kontakte s rôznymi psychológmi, psychiatrami, teraz nie ako pacientka, ale ako skôr moderátorka alebo spoludiskutujúca, tak sa tým témam intenzívne aj venujem, alebo s občianskymi združeniami, alebo nejakými proste projektmi. A mám z toho strašnú radosť. Akože, áno, ja som mala depresie before it was cool. Smutné, ale dobré. A potom sa to už nevrátilo? Ty si vtedy vrátilo. Sa raz liečila, vrátila, no? A potom som sa druhýkrát liečila. To práve akože v rámci, že to bolo v rámci vzťahov. A teraz som tiež som na liekoch. Odkedy vlastne, ono aj ten COVID, aj to, že ja som samoživiteľka rodiny, tak to bolo proste extrémne stresujúce. Plus Alanko sa mal pol roka, keď začal COVID. A už toho ako keby... Bolo na mňa hrozne veľa detí, robili príjmačky do školy, začali chodiť do školy a potom vlastne toto som po nociach teda pracovala, čo není dobré, keďže neviem vypnúť potom. Teraz ten stres, že je COVID, potom začala vojna, ty musíš zabezpečiť rodinu, to fakt nie je sranda. No a keď dzigla tá raketa k záporožskej elektrárni na Ukrajine, tak už som zdvihla teda telefón a som zavolala svojej doktorke, že by som si prosila lieky, lebo že už sa tu nebudem hrať na hrdinku, že ja potrebujem ako keby zabezpečiť svoju rodinu. A myslím teda nie finančne, ale akože mentálne. Takže som zase nastúpila na liečbu. A myslím, že si ju ešte nechám v tomto období. Že až mi to tak prišlo divné, že ja ako človek, ktorý mu to dvakrát pomohlo, že vždy som tak nejak rok a pol brala tie lieky, alebo tak nejak, že teda antidepresíva, tie serotoninové vychytávače, spätné vychytávače, že som sa tomu tak dlho bránila teraz. Vlastne, že... No tých, čo sa týka tých liekov, ľudia sa toho boja, ale ty už si to mala za sebou. Ale napríklad tomu som mala hrozné predsudky, že potom, keď mi začali účinkovať, zase som sa objímala, že kde si ty bola, Bože Kristýna, prečo som ti to nepomohla skôr, tak mi to prišlo absurdné, že je mám voči tomu predsudky, napriek tomu všetkému. Zvláštne. Ale to tak je, lebo ja to tak mám tiež, že tiež si hovorím, že wow, že super, že som bez liekov. Ja som vysadila lieky práve počas prvej vlny covidu, lebo my sme odišli vtedy preč na východ. Mne vtedy došli akurát lieky, mali sme byť preč že týždeň, ale boli sme preč 4 mesiace. A ja som 3 mesiace nebrala lieky a zistila som, že veď mne je dobre, mne sa to nevracia, žiadna epizóda sa mi nevrátila a odvtedy sa to ani nestalo. Wow, a ja si tak hovorím, že wow, že je to skvelé, že tie lieky brať nemusím. Ale už som mala teraz akože november, december také, že veľmi zlé stavy, akože zase som mala úzkosti, ale nie že
tá bipolárna porucha, ale zase mne sa také, že nejaké veci z minulosti prejavovali veľmi do tých úzkostí. Áno, posttraumatická, presne. No, ale že extrémne, ja som mala veľmi ťažký december a už som si tak hovorila, že by som potrebovala tie lieky a viem, že by mi to extrémne pomohlo, ale som si tak hovorila, ale ja som silná, ja to dám aj sama. Ale no, to je také, také automaticky vo mne. Ono to nejako asi prešlo, ale nie, že prešlo. Ja som to zase iba potlačila. Ja som si presne pred pár dňami hovorila, že ja som to tak potlačila. Mne je teraz dobré. Som tak zosústredila všetko do iných vecí. Začala som sa tak venovať akože viac veciam, ale ja viem, že ja to mám v sebe a ja keď to nezačnem teraz riešiť, ono to znova príde. A no znova a to príde. Ja zase ako keby nemám ten čas a priestor na to, aby som sa tak sebe dokázala venovať. Vieš, že pri tej rodine som sa musela ako keby obetovať, že idem na tú liečbu, aby som vlastne dokázala byť nezosýpaná mater. Vieš? Mm-hmm. A hlavne ľudia majú pocit, že tie lieky, že si z nej nejaká omámená, že nemáš emócie. Ja som a sa to napríklad sa mega stať. Bála. A z týchto moc nie. To záleží, to sú rôzne lieky, vieš? No, veď práve to je to, ani že tieto ani nie sú návykové. Viem, že som ich dvakrát vysadila úplne v pohode. Mm-hmm. Vieš, že ja som sa bála, že nebudem vedieť písať napríklad, teda akože niečo písať, ale že áno, že nebudeš mať ten napady flow. A tak, hej, a vôbec to tak akože nie je pravda. Iba som to, ja, a toto je presne to, že ľudia sa boja, že to už nebudem ja, lebo budem pod liekmi, jak zdrogovaný, neviem, čo si predstavujú, že zvieracia kazajka, neviem. Ale pritom, akože to zlé, čo zažívajú, či úzkosti alebo depresie, to nie sú oni. A vlastne, že ja hovorím všetky lieky, alebo čo, ale aspoň tie, čo mám teda ja z vlastnej skúsenosti, mi vrátili mňa. Vieš, že to som ja. Áno, áno, presne, presne toho sa ľudia boja. Ja som to už s viacerými ľuďmi, keď mne aj písali ohľadom nejakých poruch príjmu potravy, depresie a podobne. A keď im poradím, že choďte sa diagnostikovať, choďte doktorovi, dajte si predpísať lieky, tak sú tak, ja nechcem, to potom nebudem ja a podobne. Mm. Ale u mňa napríklad to tak bolo, že ja keď som dostala prvé lieky, mne to až tak hovorí, nesadli. Áno. Že mňa to tak strašne ako keby spomalilo a bola som taká zvláštna. A potom som tie lieky vlastne aj vysadila, potom som bola zase u iného psychiatra, ten mi dal iné lieky a ono to nie je vždy tak, že hneď tie prvé lieky ti sadnú. Áno, a možno tí ľudia s tým majú takú skúsenosť, áno, že ani ako začali brať lieky. Áno, no, áno, áno. Sa mi páči, že si vysadila lieky a z toho vyrastla táto škaredá zosušená palma. Bože, to nehovor, to lebo keď to mama uvidí. Tá palma bola pekná, ale ja som tu zase 3 týždne nebola a ja vždy tak zabudnem na to, že tu je niečo živé. Čo si vysadila, Tomáš? Kúpiť nie, jasné, že to nemusí plastovú. Na prvýkrát sadnúť a ak to niekto zvládne bez liekov, je to super. Akože dá sa to samozrejme, ale na to lebo sú tí doktori, aby to vedeli. Lebo presne to, povedať. V tom poslednom podcaste s mamou sme riešili presne lieky a to, že ani mne nesadli, ani jej nesadli, tie prvé, ktoré sme dostali a potom tam ľudia vlastne písali pod to video, že my ako keby odhovárame od ľudí od liekov. To tak vôbec nie je. Práve ja by som každého poslala k tomu psychiatrovi, aj preventívne, proste každého pol roka, nech tam ide, nech sa, alebo k psychologovi. A práve tie lieky, ako presne ako si povedala, to není, že budeš niekto iný, ťa to vráti k sebe a strašne, že zrazu sa zbavíš proste toho zlého, čo ti ten život veľmi akože znekvalitňuje, aspoň pri mne to tak bolo. Ale to presne, to bolo jak pri vakcínach, vieš, že sedia typci v krčme, už paty fernet alebo borovičku, vieš, fajča tam a že ja nebudem si do seba drbať takú chémiu a áno, si no. Takto telo dodrbávať týmto, vieš. A ty si povieš, že nádhera. Áno, no, že je to, stále veľa to má, ľudí, ale takéto napríklad strašne veľa ľudí, čo ja poznám, riešia tieto úzkosti alebo toto alkoholom. Strašne veľa ľudí. Mm-hmm. A to je akože okej. Okay. Alebo alkohol, drogy, no. No. Strašne veľa. Akože drogy až toľko, teda neviem, to sa nepýtam, ja som úplne nedrogový typ, proste vážne, ale že áno, a cigarety, mne to tak pomáha proti stresu, ja že okej, okay, keď si myslíš, že to je okej, okay, tak večer, vieš, a ja som to tak mala, aj som to tak propagovala, aj som tak srandy robila, že si nalejem večer, aj to je v tej knihe, vieš, ja sa to už nedá vymazať. Že, nedá, no, že napíšeš tak. No, že víno si dať a whisky, a ja som mala strašne rada whisky. A že toto tak večer si už dať, keď si deti zaspia, vieš. A že to je divné, ne? Neviem, akože neviem ti povedať, ja nepijem. Ani ja nepijem, 4,5 roka. Ja tak akože raz za rok, keď sa občas je nejaká príležitosť na svadbe, v lete som naposledy pila, odtedy vôbec mi to ani nechutí a ja nemám rada takéto na druhý deň, keď je zle a podobne. No ale toto mi príde horšie riešenie úzkosti. Ano, minimálne ano. Preto, že alkohol je návykový, vieš. A plus má ešte aj akože kopec nežiaducich účinkov na fyzično naše, nie? Áno, no áno. Vieš, kdežto tie lieky, a tak jasné, že tam majú milión nežiaducich účinkov vypísaných, ale to je chránenie sa tej farmafirmy,
ktorí chcú ovládnuť tento svet. Ale že halus, že? Že ako to ľudia vnímajú. Tak je to je stále nad tým takéto negatívno, nad tými psychickými chorobami. Ale a celkovo nad tou liečbou. Je to miliónkrát lepšie. Ja keď som s tým vtedy išla von, tak prvá otázka presne bola, či sa moja rodina za mňa nebude hanbiť a či sa nebojím, že prídem o kariéru. A tak to stále je tak, vieš, že stále to tak tá staršia generácia môže tak vnímať. Vieš, že staršia, to dajme tomu, že naši rodičia. No ale chcela by som ísť ešte ale k takej... Ale naši rodičia, že mi vždy povedali, že ale nepreháňaj. A pritom, vieš, ja som 20 rokov reálne psychiatrická pacientka a aj stále mi to povedia. To si nemôžeš tak brať. Stále mi to povedia, vieš. Však veď, keď mi je zle, tak sa proste postav z postele a viacej snaž pozitívnej sa. Energie snaž sa. Chceš viacej. Chceš pozitívne a... myslieš, že ti pošlem nejaký citátik. A donesiem ti prečítať si Coela. A áno, áno. A to sa, ti, to, sa ti, to sa ti svet potom prípadne úplne otočí. Prípadne ten celer by sme mohli skúsiť. Ale, ale teraz sa znova vraciame k Instagramu a k tomu, o čo sme sa bavili na začiatku a to mám vlastne poznačenú aj poslednú tému ako Instagram a práca. A chcela by som sa pobaviť o takých veciach ako spolupráce na Instagrame. Čo ty a spolupráce na Instagrame? Niekde som čítala, odmietaš 80%. Podľa čoho si vyberáš spolupráce? Teraz som napríklad nebrala, že nič na schvál, ale keďže sama živím rodinu, to už akože, môžete sa mi kľudne ozvať pomaly. Podľa čoho? No, propagujem iba to, čo naozaj používam. Alebo čo mám naozaj rada. Používam aj veci, ktoré propagovať nechcem, lebo si nemyslím, že by som ich mala propagovať. Áno. Napríklad všelijaké srajdy, ktoré pijem a jem večer. To nemusí nikto vedieť. Alebo čo, čo si do naškov objednáme. No, nechcem o tom hovoriť. Ale propagujem to, čo žijem. Prosto, že vieš, alebo keď napríklad propagujem, nepropagujem konkurencie. Vieš, že to mi príde takto. Ja nemám dôvod veriť influencerom alebo influencerkám, ktoré sa každý krát odfotia s iným produktom. Z rovnakej kategórie produktov. Akože dobre, ja tiež nepoužívam iba jeden krém, hej. A tiež ich striedam a tiež mám 4 značky, ktoré... Ale idem ich dookola, ako keby. Keď objavím 5. ďalšiu, budem rada. Ale budem ju propagovať až vtedy, ak naozaj si budem za tým stáť, hej. Že naozaj sa fotiť každý deň s iným pracím práškom, nie. Zároveň fotiť sa... Ja tiež používam neekologickú Avivaž, aj teda. Lebo mi v mrte vonia. Ale už som objavila ekologickú, ktorá mi vonia lepšie, ale konečne. Ale vieš, že nepropagovala by som to. Lebo proste naozaj sa snažím ako keby využívať ten svoj kanál aj na šírenie nejakej osvety. Vieš čo myslím? Že naozaj aj mi to toľkokrát bolo ľúto. Ja už som mohla mať možno aj hypotéku splatenú, že to odmietam. Ale zase si hovorím, že ten brand believing alebo tá naozaj zodpovednosť, na ktorej si staviam, je proste pre mňa dôležitá. Ako si dostala takú najbizarnejšiu ponuku na spoluprácu? Pamätáš si niečo také? No najviac je týchto, že čo chcú moje deti. Mm-hmm. Tak týchto stále akože ešte. Ale pritom moje deti na tom spolupracujú, na tých veciach, ako som už spomínala, lebo sú doma, ich to baví, im len sa to páči. Len tam nemajú tú tvár. Hej, ale už som aj počula, že sú veľmi škaredé, že preto ich nedávam. Áno, to je dôvod. Ale čiže to není o tom, že ja akože propagujem tú rodinu, alebo akože to naše spolo propagujem. Ja píšeš som o ja tom. Na tých Instagramoch. Ja nie som tá, ktorá sa ide naličiť kvôli fotke. Ja to nerobím, ja na to nemám čas proste, že ja som naozaj ja. Akože jasné, že niekedy, keď to potrebuje byť štylizovanejšie alebo čo, tak áno, oblečím sa inak, namaľujem sa a naozaj sa s tým tak inak potrápim, aby to aj vizuálne potrápim. Ako to poviem. Popracuješ na tom? Popracujem, aby to bolo akože aj vizuálne lepšie, alebo čo, ja neviem. Ale to som naozaj ja, hej? Že ja si myslím, že to je také moderné slovo, že byť autentická. Ale si vždy som bola autentická, lebo ja, moja Božana mi nedovolí sa na niečo hrať. Vieš, čiže to je jedno. Koľko percent z tvojho života je možné vidieť na tvojom Instagrame? Môže si niekto, kto ťa sleduje, povedať, že ťa naozaj pozná? Moja mama to napríklad tvrdí, že už o tebe viem len z toho Instagramu. Ja, že mami, že ale nechaj sa obalamutiť, že to tak proste nie je, vieš, že to musím normálne vysvetľovať. A veľa ľudí si myslí, že ma pozná. Strašne veľa ľudí si myslí, ale podľa mňa to je... Vieš, ako kedy? Ako čo? Neviem to percentuálne vyjadriť, ale možno, ja neviem, do 10%. Neviem. Takže 10% tvojho života je na Instagrame, takže vlastne... Možno aj menej.
extrémne málo. To je, že veľmi málo. No, vieš, akože ja mám mnoho tém, o ktorých nemôžem hovoriť, lebo nechcem živiť bulvár. To je napríklad taká vec. Hej, že aj keď deti dám na Instagram, aby si tomu rozumela, tak proste na nich, oni sa dosť, tú fotku si zoberie bulvár. A proste úplne som to stopla, akékoľvek tieto snahy spolupracovať, keď boli Ela s Matildou na takej veľkej titulke plusky a tam bolo, že ohrozila svoje deti, vieš. To je už trošku také, akože na hranici s debilitou, nie? Trošku už tak. No záleží, či si ich naozaj neohrozila. Zobrala som ich na pohodu. Mm-hmm. A napísala som, aké je to super. Čo veľmi marketingovo pomohlo pohode. Pozdravujem pohodu, lebo potom som samozrejme, mám aj ja ľudí v médiách, ktorým viem zavolať, že počujete, že tým to úplne drblo, že poďme to nejak dať na pravú mieru. To som vtedy ešte robila, teraz už vôbec nedávam ani rozhovory, ani nič, lebo nechce sa mi to proste podporovať. A takže preto ani nedávam deti, okrem toho aj preto, lebo naozaj nepotrebujem, aby si na nich niekto vyhonkával. Mne naozaj posielali ľudia správy, že keď im pošlem fotku dieťaťa, že im pošlú peniaze. Ale bolo to málo, tak som neposlala. Čiže to sú naozaj takéto bizardné veci a proste aj to, že sa mi ľudia vyhrážajú, často posielajú moje deti do plynu a neviem čo, že tam sa ti to úplne nechce tie deti ukazovať, vieš. A plus je veľa všelijakých úchylákov. Odo mňa si ľudia pýtajú fotky chodidiel, kamaráde. Akože, WTF, vieš. Ale zase vieš, za to dosť dobre platia. Nie, že by som ja posielala. Vážne? Odo mňa si nikto nepýta. Dobre, ale tak môžem ísť týmto smerom, ale moje budem posielať. Svoje, no. A neubrúsim si ich predtým. No, ale že čo sme sa bavili? Že deti, koľko percent zo života? No, že ja mám napríklad strašne veľa tém vážnych, ktorými žijem dennodenne a nikdy o nich nebudem môcť hovoriť, pretože nechcem živiť bulvár. Mm-hmm. A je mi to aj ľúto, lebo sú to naozaj dôležité témy. Už som vymýšľala aj pseudonym nejaký, alebo nejak inak sa dostať k týmto témam, ale zatiaľ som to nejak nevymyslela. Ani na to nemám čas, takže bohužiaľ. Možno raz. Možno raz. Hovorila si, že ti píšu také, tí ľudia takéto správy, akože aj na tie deti a podobne. Čo no. Také najhoršie, či keď ti kedy od niekoho prišlo do správy? No to, čo som povedala, nech mi skápu deti a tak. A to ako na základe čoho napíšu, alebo na čo reagujú týmto? Keď väčšinou to je nejaká kontroverzná téma, to znamená, že vždy sa nejaká nájde, keďže ja som tlčhuba a som proste sa považujem aj za občiansku aktivistku do veľkej miery, tak od covidu, vakcíny, Ukrajina, LGBTI. Uh-huh. A to píšu, to lebo u teba tvoja primárna cieľovka sú matky, nie? Áno, to by som tak ako čakala, že to budú ľudia. Nejaké. Píšu takéto veci matky? Čo ti tak akože... Ale, áno, sú to matky, ale oni mi to nepíšu moc, vieš. Mm-hmm. Akože áno, za vakcíny mi dávali unfollow, aj za LGBTI, lebo chcem, aby môjho syna trtkali do rytí. No proste, áno, aj matkám to vadí, ale to sú nejakí takí trolovia, ktorí si spravia... Možno sú to aj tie matky vlastne, že si spravia zvlášť áno, konto. A... ktoré keď zablokujú, robia nové. Aby no lenže teraz napísať. Som si spravila rubriku s hejtou Vyberáme, ktorá je extrémne vtipná podľa mňa. A prestali mi ľudia písať toľko hejtov. Ja som teraz z toho sklamaná, lebo nemám materiál. Ty máš rubriku a nemáš materiál. Chápeš to? Mám málo materiálu. Takže som minule išla na Facebook. Aj, kam aj, ja aj. Nechodím. Na svoju akože, fanpage, hej. A tam som teda našla veľa materiálu. Aj starého, všelijakého. Mm-hmm. Tam mám materiál. Dick pics som tam našla, kamaráde. Wow. Áno, a ja posielajú ti. Mužovi, že, a, vieš, a bol tam vtedy aj môj brat, ktorý debil mi to začal takto dávať, vieš. A že, ďalší, vieš. O, nič moc, vieš, ja to začal robiť. Všeličo sa tam nájde. Facebook je ešte stále plný uchylakov, je to tam. Áno, a potom je TikTok, to je ešte. TikTok je, joj, tak tam sú strašne hejteri. A prečo to tak je? Ja som prekvapená, lebo ja som tiež. Na TikToku tak občas. No ja som si urobila TikTok, občas som tam akože tak pozrela. A potom mi niekto poradil, že mám tam dávať ukážky z tých rozhovorov, akože z podcastov, tak začala som to tam dávať. A ja tam mám také čísla, že 300 tisíc, 400 tisíc, 200 tisíc. A úplne som bola, že wow, lenže to majú, že to video má napríklad, že 30 tisíc lajkov a 300 komentárov. Ja som to otvorila a
tam, čo tí ľudia píšu. Aj mne píšu strašné hejty, no. Ja som normálne odpadla, že tam normálne, že to je, že ide, že správa za správou, tam hejtujú. Že? A potom si klikneš na toho človeka, je to 13-ročný chlapček. To je hrozné, no. Ktorý je na, so sluchatkami tam na tej fotke doma pri počítači a on tam píše proste dospelým ženám, ktoré niečo už dokázali vo svojom živote, že aké sú to kurvy pojebané, že oh. ako na tomto zarábajú, akože najviac tam mala, najviac fakt ako komentárov mala Charlotte Srnčík, čo je vlastne transrodová žena, tak to, čo tam písali, že kámo, ty si proste chlap a neviem, na čo sa tu hráš, akože narodil si sa z k, totom. Áno, a proste si proste chlap a na momu. Oni dve mali, že najvyššie čísla, ale aj, že najextrémnejšie hejty, že som si hovorila, že fú, ja to nečítam už. No daj aj mne šancu. Dám a uvidíme. Ja ľuďom dosť vadím. Áno. A práve som si hovorila, že ty nie si taká, akože, tak, nie že kontroverzná, som. Akože riešiš témy, ale som zvedavá, ako budú na teba reagovať, no, na TikToku. Ja ani ľudia. Moc nie, ale, ale asi budú. Vieš čo, áno, ja som z toho bola prekvapená, tiež moc netiktokujem, ale spravila som si teda tiež TikTok a si hovorím, že to čo je, vieš, a pri prvom, že zaujímavé, vieš, pri druhom si hovorím, že okej. A už teraz vidím, že to je štandard, takže už sa s tým... Tam vieš, to... ja som super vyučená bulvárom. Že vlastne je, predtým, než boli sociálne siete, ktoré boli platformou pre trolov a hejterov, tak existovali teba už diskusie dávno pod článkom, modné polície, titulky nesúvisiace s podstatou článku. Takže ja som v tomto celkom vytrenovaná. No. Čo také najhoršie o tebe bulvár napísal? Ježiš, minule som narazila inak na taký, ale to nie je najhoršie, ja neviem, lebo ja to teda inak akože nečítam a ani nevyhľadávam, ale vždy mi niekto niečo pošle, hej, čiže tak sa k tomu dostávam. A minule som sa ti dostala takto, to mi kamarátka moja poslala, neviem ako k tomu došla, taký článok, že prečo s ňou muži nevydržia, akože so mnou. A normálne ti tam bola analýza od nejakej psychologičky, ktorá samozrejme tam nemala meno, lebo to by si dodrbala Bala. Kariéru. Akože len tak, vieš. Proste o mne a proste o mojom živote, kde teda vôbec nebolo nič s realitou, hej, čiže jak sa pýtala, že koľko percent ukazujem, tak ona z toho asi si vyvodila proste normálne psychologickú diagnostiku. Aký bol výsledok? Vieš čo, neviem. Prečo že som nejaká, že prelietava, alebo neviem, že nepočkám, že idem zo vzťahu do vzťahu. Vieš, že pritom vôbec nevedela, že jak to bolo, vieš, a tak ďalej. Ale bolo to strašne vtipné, hlavne, že prečo s ňou žiaden nevydrží. Pritom so mnou sa v živote nikto nerozišiel. Vždy som sa ja rozišla. Ale akože, to je jedno. Ale najviac mi prišlo vtipné, že naozaj nejaká psychologička si lajsne toto, že spraví vyhodnotenie. Rozbor. Čo chodíš proste niekoľko mesiacov, hodín stráviš, vieš, že si hovorím, že asi preto tam nemá meno. Však? Lebo áno, asi za tým asi no, nestojí. Asi za potým, a možno to nebola žiadna psychologička, možno si nejaká bulvárna novinárka. Ešte pracovala som v novinách, ešte na vysokej škole v Národnej obrode, to si ešte nežila. A som tam písala teda divadelné recenzie. Počkaj, lebo... na tvojej vysokej som už žila. Zase. A bola si veľmi malá. A som, tam bolo napríklad, že keď prídeš neskoro do roboty, tak píšeš horoskopy. Aha. Takže si, vlastne tá psychologička fakt nemusela ísť. Možno len to bol niekto, kto dostal za trest. Si prišla neskoro, ideš robiť psychologický rozbor. Alebo napríklad robia také, že tým, že nedávam rozhovory vôbec a že to odmietam, tak si vymyslia svoj článok. Že hej, že úplne nebudem to menovať, ale taký týždenník som proste niekoľkokrát povedala, že nejdem im dať rozhovor, lebo vždy to zoberie ich spoluprícucnutý denník. Že už budem musieť ísť potom. Už končíme. Spoluprícucnutý denník a že vlastne vždy z toho spravia nejaký bulvár. Napriek tomu, že tam poviem niečo normálne, oni z toho, že prezradila, ako bojuje s depresiami, vieš. A pritom ja som hovorila iba o tom, že aké je to fajn, že sa to rieši už konečne a že ľudia sa o seba starajú, o svoje duševné zdravie, vieš. Vôbec nič s tým nebolo. A teraz na to klikneš, ale kým sa dostaneš k pointe toho na internete, musíš preklikať veľa tých stránok. Že odpovedajte v galérii, alebo v tomto článku, alebo neviem čo. A teraz tam sú všade tie reklamy. Čiže ty vlastne každým kliknutím platíš tomu bulváru z tých reklam. A to si ľudia neuvedomujú, že to je celé vlastne úplný odrb. Alebo teraz vlastne robia články iba z toho. A tam bolo úplne, že spravili mi titulku. Titulku? Aha, v tom týždenníku, kde som nechcela dať rozhovor na niekoľkokrát, urobili titulku s tým, že
No proste úplne to nebolo to pekné, to, čo bolo na tej titulke, ale v tom článku vnútri nič škaredé nebolo. Vieš, že také tiež zaujímavé, mm-hmm. že naopak celkom pekné to bolo. Zvláštne, neviem. Ja už som inak tiež našla pár článkov bulvárnych z môjho podcastu urobili. Z Momo no. boli, myslím, 3. Zo no, Charlotte dobre. Boli asi 2. Ale toto je to, že k vám ja chodím do tých podcastov, alebo takto dávam proste kolegom influencerom, influencerkám rada rozhovory a som veľmi otvorená, lebo s tým ja zase problém nemám. A že nech z toho kľudne spravia článok, lebo pomôžu proste tvojmu podcastu. Takže ja to mám takto nastavené. No, tak mohla by si ísť niekde na titulku a tam bude, že v podcaste u Niky Vujsič bola Kristýna Tormová a prezradila... Lenže oni nenapíšu, kde som bola, vieš, oni sú hovada. Ale ty to písali. Tu hej. na každom, v každom z tých článkov bol preklik a písal mi a bolo to dokonca, super. Bolo to dokonca, že kategória, že nejaké, že ako to bolo, nejaké celebritné news alebo wow. niečo také a poslala mi Charlotte, že a kde sme? A ja, že, vieš, yes. toto mi fakt nevadí, lebo ja som tlčhuba, ja aj tak všetko na tých Instagramoch poviem. Ale je zvláštne, že je zvláštne, že keď robia teraz z tých Instagramových postov robia často články a je zaujímavé, že tí ľudia aj tak na to klikajú, pritom to majú jednoduchšie na tom Instagrame, nie? Tak možno ťa nesledujú, vieš, a potom ja viem, to ale, že sa preklikajú. A možno čakajú, že tam bude niečo iné, lebo vieš, oni tam vždy dajú nejaký taký ten... psychologicky. Áno, vieš, a dajú tam nejaký ten úplne, že klikateľný odkaz a povieš si, wow, klikneš na to a že OK, to už som čítala na jej Instagrame, nič myslím, nové. Myslím, že moje psychologičky a všetky psychiatričky, ktoré som stretla, sú na mňa nesmierne hrdé. A týmto to môžeme uzavrieť. Ďakujem veľmi pekne, že si prišla. A ja ďakujem. Som strašne rada za tento rozhovor, lebo úplne sme si toľko veci povedali. Takže dúfam, že si z toho niekto niečo dobre vezme. Do materstva, do okrem bulvaru, alebo aj bulvar. Do materstva, do svojho psychického zdravia. Myslím, že k tomu veľa... materstvu by som ešte povedala, prepáč, poslednú. Áno, môžeš. Že materstvo je podľa mňa naozaj životný štýl a jediná cesta k prežitiu je nebraniť sa tomu a obľúbiť si ho. No tak nemáš veľmi na výber. Proste keď... A humor. Humor. Keď niečo nemáš, alebo niečo nemáš rada, že s niečím máš problém, ale nevieš sa toho zbaviť, jediná šanca je proste obľúbiť si to. Mňa sa často ľudia pýtali na to, že a ty si akože mala vždy rada fyziku, alebo ako to u teba bolo? A ja, že nie. Ja som práve, že nemala nikdy k fyzike nejaký dobrý vzťah na strednej, ale išla som na tú vysokú a ty tam zrazu máš už len fyziku. A jediná šanca ako prežiť je proste milovať ju, lebo akože budem sa tam trápiť 5 rokov, keď ju môže mať rada. S deťmi je to podobné. Akurát ich máš nadlhšie a vrátiť ich naozaj nemôžeš. Obzvlášť, keď si rodila cisárskym. Tak to je úplne posledná myšlienka. Deti nemôžeš vrátiť. Áno, to si inak hovorím v poslednej dobe na psa, že niekedy máme s ním úplne také, že si hovorím, že bože, prečo sme si toto urobili. Áno, a deti sa dal, sú ešte trošku ani iné. Nie, že vrátiť, ale vieš, stále vieš to ešte nejako, ako nikdy by sme to neurobili, hej, ale je tam tá možnosť. A potom si stále hovorím, že dobre, a čo keď príde to dieťa? To nevrátiš. Vieš čo? Nikdy sa mi nič krajšie v živote nestalo, ako to, že som sa stala mamou. Fakt. Tak potom bojím sa troška menej. Tak ďakujem pekne. A ja tebe veľmi, veľmi ďakujem.